Dobrý. Dobrý. Až 3? Dávam aplodovať subotíku na notebooku a tieto suby nedorovnávam, pretože toto, tieto suby dorovnáva čokoláda. Tieto suby dorovnáva čokoláda po asi 2 mesiacov čakania. Mi dlžila jeden sub za Raid Shadow Legends, ale až 3 som dostal. Až 3 som dostal, lebo to malo byť ešte za 5 eur a teraz sa zlasím na 3,20. Tak neviem, prečo dolo až 3. Ale ďakujem. Áno, áno, ARP. Alp, Alp. Ej! Ej, dám sír, ďakujem. Dneska dorovnávam všetky tie cuby, pretože je subtember. Chcela odškodné? Aha, ak úroky, chápem, ďakujem. No, zdravím vás všetky, ahojte. Giftujem sub tiež, pretože je teraz v akcii za 3,20. Ktoré pre mňa, ja som to počítal. A v podstate, keď niekto giftne suba, a ja tiež giftnem suba, tak som ešte kúsok málo v pluse možno, ale nerátal som dane do toho, takže asi som tak na nule, povedzme, hej. Takže sa to oplatí celkom, keď niekto dá suba a ja dám suba, tak proste je to také, že jak keby zadarmo. 0 eur. Subtemberos. Boa. Dal som aplodovať subotíku, keď vás zaujímalo. Za to všetci dúvam. Áno, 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 áno. Áno. Do toho ešte nové suby sú za 3,20 subtember. Resuby sú stále za 4 eurá, hej. A jak ten duel, dával som aj storku, ale tí, čo nesledujú, tak normálne bude duel v telke. A potom nezapínam stream. Nejak o 10 zapnem stream a mám čas asi hodinu a pol. A problém je v tom, taký je problém, jeden problém. Už 16:10, no. Jeden problém, že ja 11:30 odchádzam het na svadbu. Takže ja sem budem musieť dojsť v obleku, nachystaný celý, proste ak pôjdem na svadbu a ostreamujeme si duel a potom hneď vypínam a utekam na vlak. Takže príde prvýkrát poletie a ešte ja súba vyhrám, no, náhodička. Takže, proste, a to ešte neviem, či ten oblek mi je vôbec dobrý, pretože som ho mal posledne na sebe, asi pred 2 rokmi. Burger? No, ale ja viem jesť. Teda, no, nič som nepovedal. dal som si aj na budúci mesiac z police. Oh, čo si. Ďakujem, ďakujem. Stream v obleku, to si musím dať budíka. No, stosol si jak posledné prasa. No, a zvedavý som, či sa do neho ešte narve vôbec. Netestoval som to ešte. To bude také ranné prekvapko. A vlastne v ňom budem musieť stráviť celý deň až do noci. To bude taký chalang, chalange. Čo sa týka ešte duelu, tak dneska som dostal tretiu epizódku, ale ja im to teraz neviem nahrávať, lebo povedali, že to je lepšie cez deň nahrávať, keď je také denné svetlo. A aj som rád, lebo teraz mám tak zacpatý nos, hrdlo dofakané, že by to bolo na nič. Ale snad to už akože po víkende, po hodičke bude všetko. Subnautika, tak pol hodinku upload a potom, to si ty v kocke, neskúšať si oblek ani pred akciou. Tá čo, tak nejak sa natrepem. Ty si nejaký bod, Romek si. A o toto petička, čo si? Ďakujem, zdravie som, kedy vidie ten trials už. Keď ti bude mali, tak čo? Tak sa zmenším. Čo je za otázku?
Tak čo no, tak čo, čo mám robiť, no? 9.35 možno, ja neviem. Oni napravili 9.40, aj na Facebooku píšu 9.40. Ja tam už takú horu hajzlákov, vysoplených. Kôž už je takto do kopca, na zemi, jak keby nás snežilo, a na stole je taká veľká kopa. Už rok súba, no, 12 mesiacov. 9.40 písala na Facebooku a potom zmenili v programe na 9.35, takže ja neviem, radšej už 9.30 to zapínajte. Ja neviem. Vysoplených, no áno. A koľko percent je od genia, to neviem. Škaredy fug explode, nemám to nikde. Ináč dneska by som chcel teda zahrať Fallen chuje. Pretože, prečo mi odišlo 2000 followerov, to došlo 2000 botov cez ten stream? Nehral som ešte Fallen chuje od... Ja si počkám na streama, no však ako chceš. Niekto si môže pozrieť telke, potom aj na streame, alebo iba na streame, alebo iba v telke, jak chceš, ja si pozriem na streame. Nehral som ešte Fallen chuje už asi týždeň a pol či koľko, takže bude to taký prvý first feeling 5.fun. 12 minút asi v nedeľu. Po streame chcem ešte točiť tých 12 minút, lebo mám nejaké poznámky spísané. Nepíšte mi nič, lebo za to dávam bany. A... Sračkové kombinácie. Čo? Ja vo fanchujoch. No ja som zvedavý, čo tam je všetko. Normálne sme boli v tom Slovinsku a ja kúkam post od fanchujov a kričím po Ksrafatovi, že čo si oni ťa vypočuli. A on že čo? A ja že Fall Mountain gravitačné? A on že čo si gravitačné Fall Mountain? Lebo to on hovoril asi pred ja neviem, pol rokom, že chce gravitačné. Chce Fall Mountain gravitačné. No. No. Geodeš, áno. Písal mi to už niekto iný, že nejaký level FIFKO Mixtas, ten tvoj. Ale ten idem hrať dneska. A vykričník chcú glúbne stále. Gravitačné. Takže to jedine viem. Ja som sa vyhýbal spoilerom. Viem, že tam je nová showka, ktorú som iba počul, že nejak počítaš ovocie. A strašne ma ľudí to prechádzalo. Viem, že pri nosorostoch je v strede nejaký kruhtočiaci a pri tých bublinách je taká tyčka v strede. A ináč som sa vyhýbal spoilerom, jak sa nám dalo. Ako sa máme inak? Ako sa máme? Sme sa dlho nevideli od 50-hodinového streamu. Bude? Aha, nevadí. Prežijeme. Ako sa máme? Môžu stream snipiť? Môže, čo by si nemohol. Tej showke nechápem. Uvidíme. Pohoda? Ani ja, pohodička. Máme páteček. Ako bolo v škole? Prvé dva dní. Už sa učíte, či ako? Začali znova sprovozovať túto arénu, čo tu mám vedľa. A také basy tam vysielajú odtiaľ, že sa mi trasie stolička. O 9 začína to. O 6 a o 9 začínajú, tuším. A sa tu úplne ozýva ten zvuk všade. Taká nová je tam nejaký nový event, nejaké také kostolné zvuky. No ma na orgáne, keby si hral a má to takto trase, má to normálne. Konečne si mi dávala tie suby, normálne sa už necítim zle z toho. No, veď preto. Nenudlávam, tam sedíme. Prečo tady škôl na štvrtok, piatok? Aj keď však aspoň taký úvod a potom od pondelka sa učí. V škole. Včera na zápise, pecička. No. Prvé dva dní v škole sú takéto. Som jezdil v traktoru. Dobre sa vám. No, som dostal jednu učebnicu. Konečne som na strednej. Oj! Ligo Gifted Sup! Dávam aj ja. Ďakujem pekne, ďakujem. Mám 3 dny. Jaj, Češi majú... Ale tak Češ tam asi nič nerobíte, nie? Že to je jedno. Šejke som si už vyklikal dneska. Ráno som asi hodinu klikal aj ten server flákačský 34-ku. Ja som tam ani nebol. No pekne.
Zdravím kryptošlechtu. Ja to je Ligo. Ja že odká poznám to meno. Počúvaj zase, som rád, že si tu. Som rád, že si tu, lebo... Škoda, že to nie je ešte ksraf a nevidel som ho tu, ale... Ale to je normálne, to je taký tupec. Počúvaj sem, počúvaj ma sem, to je taký tupec. Vieš, ak si tu bol pred pol rokom, že Solana, čo si kúp Solanu? A on bol, že nie je to na Coinbase, sa mi nechce registrovať na inú burzu, aby som to kúpil. Tak to neriešil, potom už to aj pridali na Coinbase a stále to nekúpil. A teraz išla Solana, je tu, a teraz išla Solana na 100 eur. Na 100 eur. A teraz to kúpil. A potom to kleslo nejak 93 či koľko a teraz sa to drží na ten... Koľko teraz? Nie, už na ne zarobil, tuším. Už na ne zarobil, ale keby ho počúval vtedy pred pol rokom, tak presne 600% plus. Až teraz to kúpil. A nie, že kúpil. On iba zobral Ethereum a vymenil to Solanou. Preto aj Ethereum hneď potom, jak to... Hneď proste deň potom, jak to Ethereum predal za Solanu, tak Ethereum že pš. Takže proste tak, no. A zrovna sme sa o tebe bavili teraz, pred týždňom. Jaj. To ty si sami smial, že verím takému random dupcovi o takej Solane. No, tak lebo bolo to random týpek, fakt ja som ho tým nevidel a došiel a písal niečo o Solane, no. Tak ale veril si mu a nič nespravil, lebo si bol lenivý. Mal pravdu, ale ty si nič nespravil, lebo si bol lenivý sa registrovať na inú burzu, čo trvá, ty vole, pár minút. Pár minút, a rozdiel, len za to, že bol lenivý, lebo to nebolo na Coinbase, tak si to nekúpil. No, a teraz Ligo, víš, 600% plus a giftuje suby. Ďakujem. Spala som 3 hodinky a potom v škole 7? Ja to medový, dobre. Ancient Trapped Heavy, ľudbička. Hodinu a pol, asi písané si vyspatý. Klamár, by som mu dal teraz, by som mu dal timeout, by som mu dal normálne na hodinu. Čo si? Vodičak áno. Vodičak mám už 8 rokov. Ej, byti, ďakujem. Som na pojatí zlora, aby ste vedeli a budem pustiť 800. No, Xerafa, dúfam, že aj ty takto mi potom o pol roka pogiftuješ suby. ďakujem pekne, ďakujem Chelsea. To je 5 subov ďalších. Dneska sa giftuje. Mirek Knírek. Ja som ti giftol 101, stále nestačí. Však ale ty chceš byť prvý. A teraz hrajú tie kostolné one. Zvony. Čo to žere? Fajno ty. Konečne dačo, čo vyzerá dobre. Dobrá hudbička, niekto by to posielal, ale taká do pohody. Ale ešte čakám na taký drop. Čau pivko, čauko. To znie, aké by hrali nejaké dve odlišné hudby naraz. Aktuálne typ s mekým i, ale... HDR a KDA? Čo to je?
to je HTTKDA? Čo to je? Hathor? Hathor 0,9 eura. A drží sa... Počkaj, jak to ide? 3 mesiace. 0,3, 0,9 a KDA je čo? Už si dneska pozeral, však... Ale však... Serafa, však vypočuj túto... Ligo, overený. Overený. Pivko. Veľký pateček, ono sa už uploaduje. A už sa uploaduje. Zabiť devil a ty sa uspal, sám by si povedal, že sa... to si sa pýtal, ty vole, celý stream 50 hodinový. A... Keď vyjde celá Subnautica, keď vyjde celý Deltarune, tak potom sa tomu budeme venovať. Filip, prosím ťa, Filip, prosím ťa. Čo je? Dobrý večer. Podľa verzia nie je. Kadena 0,67. No, Xerafat, kupuj. KDA a... HTR. Filip, prosím ťa. Prečo nemá Leviathan VIP? To neviem, si nekúpil za 50 tisíc. Wow! Čo si? Vítajte u nás, Cuky. Ďakujem pekne, ďakujem krásne, čo si? Zrovna máme taký úvod streamu. Dávajú sa tu tipy na krypto. od Ligo 99 a rozdávajú sa súby, lebo subtémer. Ďakujem krásne za host. A vítajte, vítajte. Ja teda nekúpim, lebo to není na svoj... No však to si... To, ty počkáš radšej pol roka, kým trajú na svojim base a potom budeš plakať. Ale aspoň sa znova zasmejeme takto ako v marci 2022. Není plná verzia Deltarune, no. Royal hráš stále, no teraz je Crown Rush. To musím zahrať, musím to stihnúť. Dokonca sezóny. Počkaj, mi to posiela Pekaši nejaký klip. Fuj to, čo tam robia. Ježiši Kriste. Potrebujeme pomoc? No počkaj. A ten čo tam robí? Čo robíte? Haló, To čo je? To čo je? Wow. To čo je? No nič, máme dôkaz, hej, máme dôkazy. Môžeme hneď... Ja by som to aspoň emoty robil. Kukinik, Bubblyfall Ninja, no, akože, Niki, máme Niki, haló, rýchlo screenshoty, epic. Police. Či čo to je? Mediatonic rýchlo nahlásiť, samozrejme, hej. A ten čo tam robí? Čo? To on mu pomáhal, ten vlk? Čo robiť? Či ako sa tam dostal? To jak sa tam dostal? Čie? A jak utekal preč iba? Jak utekal preč tým chvostom? To čo je? A čo chce, čokoláda? Neviem. Tak sa poser. Vlastníš Kadeny, to sú na ňo zložité veci. Ja furt ostávam, ako som hovorila pred pol rokom, tak ostávam furt BTC ETH. To čo je za emot? Ježiši Kriste. A tak 7 z 10. Možno pokažte ste investovali do Bitcoinu, lebo všetky altcoiny idú raketou hore a Bitcoin stagnuje. High speculatin ascens. Áno. Plný nos, ale dofakaný som aj hrdlo, aj taký. No ale keď si už tu, tak fotil som ťa fotku, zabudol som to poslať. Teda chcel som ti to poslať, ale bubo Instagram včera celý deň, pol dňa, už som bol na pošte. Ako to stavka, že to, keď to končí? Aha, neviem. Či to niekedy končí. On sa teraz zobudil a opil. Ty si dement. Počkaj, ja si rýchlo tú Subnautiku.
Hneď sa vám vedujem, len tú subnautiku si hodím semka, popísať také veci. Ja to potom dokončím na kompe. No. Halo, no však ale čo chceš? Že čo mám pozerať, keď som dopozerala už Undertale? Aha. Chudáčik má sopek, no. Ďakujem za gift sub. Aj ty daj, ale jemu. Vlastne on tu už má. 791, čo? Čo si máš pozrieť? Snakej, ďakujem za 10 mesačný, páne Bože, ďakujem. Chod dori ti, David, s tou onou papričkou. Dívajte sa, na čo ma čaká. Naga, budu jolokia. Dobrá vesnička, taká pomalá mi príde. Budu jolokia, to je asi moje tretie video na kanáli. Díva sa na tú hlavu. Jonko Fonko, čo si? Kedy som zveril na YouTube. Z väznice. Dokonca môjho života, lebo by to bolo vážne zle. Rozhodol som sa vlastne zverejním 2 alebo 3 videá, lebo by to bolo vážne dlhé. Takže vážne nemôžem. Teraz by ma si zapísal to otvára. Aký zemák. Ale vieš čo, toto, čo som mal tú papričku, túto, tak to bola úplne iná, ako mám teraz. Teraz je taká hnusná lepivá a toto bola taká normálna korenie, proste, dobre. No hlavne ho bolo menej, jak tak kúkam. Aha, takže možno to tiež bolo také hnusné, akurát ho bolo tak málo. Dobrý večer, čo je to za Neandertal? To nebol Izimo, to bola celá tuba. Stavili sme sa, ale neviem, kedy končí, to jeho sa spýta, on to má v poznámkach spísané. Budú jovolky, ale to bola tretia najpalivejšia vtedy. Ale teraz je asi, nie? Ten kýbel proste. Čo si chcel byť vtipný? Čo si som sobie vtipný? Áno, humot. Debil. Ale díva sa na ten Movie Maker edit. To bol Movie Maker, to bol asi tretie video, čo som videl. Nie tretie, to už bol december. Toto je komplet Movie Maker. Díva sa na tú kvalitu. Zdravíčko. Vo Vegase na konci decembra. Hej, videli sme. Super to je. Čo, jaký vtipeček? Aha, teraz si umreši. Že keď sa uvidíš na videu... Ešte by som bude na ďalšiu. Po pár hodinách. Tak snáď ste si to užili, lebo ja vôbec. Nezabudnite zdieľať, odber, lajky, všetko. Ďakujem. A ideš tu teraz také parádne auto, som používal. Jak s tým mobilom z viedenského automatu, no. Čo on to chcel? Ja, že toto by som si mohol použiť aj... By sa to mohol použiť potom v budu jolky o mesiac. A čo sa ma kto pýtal? iPod neviem. Prosím, už to nepúšťaj, bo sa zgrcám, prosím.
Na i to pozrieť neviem. No, prvé video o Vegasi, to som chcel. Prvé video o Vegasi, čo som strihal, je... Toto podľa mňa. Toto som, tu som robil o Vegasi prvýkrát, tuším. 31.12. To som strašne dlho robil. To som strašne dlho robil. Som dal, že Fifko YouTube channel. Počkaj, túto do rohu ľavého, toho spodného, vidíš? Aby, ma aby to nikto nekopíroval, vieš? A to je tá pesnička, čo som vám hovoril, keď som hral Life is Strange, že kto si pamätá z akého to je videa. To je z tohto videa. A nikto to nevedel, som povedal, že kto si to pamätá, tomu dávam sup na Life is Strange, čo som hral posledné. Čo tam boli v tom onom, čo tam strihali tú marihuanu a potom išli tým autom, táto pesnička tam hrala a som sa pýtal, že kto si pamätá, v akom videu to bolo, tomu dávam suba. A nikto nevedel. Ja všetko mám public. Jonko, Fonko, dobrý večer, salámiku. 80% uploadnuté. Tak to je moje asi prvé video, čo som vo Vegase strihal. Neviem, ako sme sa k tomu dostali ani. Zasplatíš za to? No tak ale tak, no tak, aj bola subletika čo najskôr, aby som zapolal stream, tak tak, no, ježiši, no. Ešte jedna táto je ako z Fall Guys. Ja to si s tými hudbičkami. Čo si? Woo! A otázka nie je dneska Subnautica, je piatoček. Počkaj. jak to, že tam máš hudbu vo videu, keď to je tvoja hudba? to mi vysvetlí. to chcem vysvetlenie k tomuto. Haló. Skem! Skem. S-K-E-M. Skem. Je to tvoja, alebo to je nejaká stiahnutá? Som si až moc ohral jídlo, to bolo, než to schladne, tak možno subotika bude. No vidíš. Ešte 5 minút, alebo vie, koľko bude trvať vychladenie videa. Dobre, na úvod streamu by som si otvoril jednu dôležitú vec, a to sú unban requesty, lebo mám tam jeden. A ja už som ho videl. Ale, dobrý deň. Funky, ať chladne rýchlej, no. Zapne fukáre na notebooku. To nejaká YouTube opica musí potom ale fúkať. Počkaj, ináč Serafat hovoril, objať čo? Ja to nemám ale objatie, aby som kopírovať jedine. No, tak, ups. áno, je to koník záchod, ktorého môžete poznať z 50 hodinového streamu. A teraz, Serafat hovoril, že to prednísia guetc je od neho. A... Počuješ to? No to sú tie klasické zvuky, ale majú ešte aj nové, tie tu hrali pred chvíľou. A to mi tu hrajú proste, no.
Ide o to, že Xtravat hovoril, že to prednisi a GUETC je od neho. Ale on nehovoril žiadne GUETC, ja som to celé som to pozeral a on iba hovoril, že prednisi furt, že prdnite si, prdnisi. Proste mi tu celý 50 stream mi tu písal správy, že buď spami, alebo že môžeš prdiť a sedieť pri natáčaní videa, kúp záchod, podľa sa svoj vlastný, krava havran si prdli, teraz hneď 3 stácia, inak musíš kúpiť záchod do štúdia, som si prdol, máte záchod, príď ku nám odpovedať, hal odpovedaj, Fifko povedz dačo Fifko, ja som dement, krava záchodová, hej, a takéto veci tu píše, hej, to je celé. Máte má rád koňa, čo prdí na záchode, boj som milovník. Záchodný milovník som krása. Ty si ukázal raz záchom krásny, bol si tam selfie so záchodom. Fifko, vidíš, čo píšem? Bo som si padol. A to som tu mal 50 hodinový stream. A ja som mu najprv dal, proste ja som mu najprv šlahol, najprv David mu šlahol 10 minutový timeout. A to bolo kedy? To bolo ešte v júni, pardon. Potom došiel na ten 2... Toto bol ten 24-50-hodinový stream. Ty dement, Day Clash Royale, nech si prdne. To je furt to isté. Potom on začal spamovať a potom dostal timeout. David mu dal na 10 minút, ja som mu dal, tuším, na až do rána. Proste dal som mu timeout do rána, hej? Potom došiel hneď ráno a zaspamoval, tak mu dal David na 10 minút. Potom zaspísal, jak si prdol, záchod, v Clash Royale záchod, na prdenie, treba tam prdieť. Zas začal spamovať a dal som mu timeout na 3800 sekúnd. Potom zas došiel o pol 12. Čaute ľudia a tvoja ženská, som z bicykla prišiel na spamovačku. Dostal 10 minút od Sojky. Potom písal, skúste si prdnúť a KGTS, nie GUETC, skúste si prdnúť a KGTS. A Xtrafa tam asi videl niekde GUETC. Skúste si prdnúť Berta. Skúste si prdnúť halo Fifko. Skúste si prdnúť hu a kakaktus. Skúste si prdnúť hudvi jedno. Skúste si prdnúť halo. Skúste si prdnúť. Halo kravi, skúste si prdnúť. A to písal furt a dostal zase od celka 10 minút. A potom, chlape Fibko, som naspäť. Chlape som naspäť. Chlpa je Fibovo. Fibko, prdne si, grgni si. Grgni si. Prdnúci, grgni si. A dostal od celky time na 36 sekúnd. A došiel ďalšie ráno a to už som bol po dvoch nociach nevyspatý, hej. To už som bol hore, neviem jak dlho. Proste po dvoch noci nevyspatý, už som bol zničený, proste nebolo zle. Dúfam, že si tam prdíš, prdni si na nich. Dostávaš ti od Slojky 10 minút. Fifko, kika sa na teba prdne. Halo, Fifko, halo. Dal som ešte stále time na 8000 sekúnd, som mu dal ešte v tom divnom stave. 13 hodín, to už skoro aj pomaly už končila 50 hodinovka, hej. Zobud sa, prdni si a zbíj Luxor a Kiku a posadku a prdnite si. Kúp si záchod vlastný a začal spamovať, dostal ešte od media na 10 minút, došiel o 15. Čaute, halo, supercel, spami. Dostal od Keubrasa tajma, on dostal od každého tajma na taký pocit už. Došiel o 4. a už iba spami, ani nie že prdy, došiel o 4. iba spami a to už som mu tuším dal ban. To už bolo 16 hodín, to už bežal stream, ako dlho? To už bežal stream 2 dní, 49 hodín, nie? To bolo hodina pred koncom. 49 hodín som bol hore a už som to nezvládol. Po 49 hodinách som nezvládol a dal som mu ban. Subnatika za chvíľku už sa spracováva. Serustý opíčak, čauko. A čo napísal do requestu? Pozrieme sa na to.
Tu máš Unban a GUETC. Tak, tu máš Unban a GUETC. A takto. Tak musím dať Unban, pretože sme týždeň v kuse sme používali to GUETC posrate kvôli nemu. Tak akože... Týždeň v kuse sme furt hovorili GUETC. Na chate a potom ešte aj v Slovinsku. Čo je to za striga okolo teba? Za strigu som dostal ban, ddhuh. Čo to bolo? Ja neviem, čo to bolo. Áno, ddhuh. Ten tu pribudol, kedy to teraz dal ten request? To muselo byť teraz, nie? Keď to nebolo. Kde ti ukáže, neviem. Ja nedostávam bany. To myslelo mňa? Si pamätáš, hej? Tak keď myslel teba, tak to je jasný Unban. Stream s mamou, teraz je v poradí, stream s mamou. Ináč, som úplne random, na čo som kúkal a otvoril mi nejaký klip, kde bol názov streamu, že sa 250 cups, 50 hodinový stream, ja som tak zalacno išiel, ja som išiel 50 hodinový stream za 250 cupov iba. Iba za 250 cupov som išiel 50 hodín. No, dal som Unban. Kopírujem tam Tixa, čo? Tak za lacno som išiel. Počkaj, ktorý to dostal Unban? To nie... Pitator, ale nepíše sem čo? Nechápem. Ja, Koník Záchod je tu! Tá dobrý večer. Ospravedlňujem sa, že som DV. Jaj. Už je tu. Už je tu. A neviem, koľko bolo, že stream s mamou za koľko, ale tu bolo viac subotu. Potom som aj nerobil tie góly. To sme išli iba na emoty, na emocloty. Predtým, ak sa vypovali, tak si mal max tak 100 vždy. 250 bolo dosť pre teba. Ja to sme hypovali tie 50-ky vtedy. Hej, ale som čakal, že viacej, keď mám max nejak 500. Som si to nepamätal. Som si pamätal, že to bolo nejak za strašne veľa. A nečakal som, že 250. Potom vlastne nič nebolo. Potom sme už nestihali vymýšľať goly a proste došiel Rust. A s oným. Patriciusom a Xterafatovou ruletou. A prrr, tak sa to sypalo. Vladino došiel. No. Prdni si, jak budete, co? Ja som zbytočne druhýkrát napísal, bo som si myslel, no, stáva sa. Ideme hrať, no, ideme. Nemáme veľa času, pretože ja ešte videjko musím dostrihať a ešte aj vstať ráno. Lacná štietka. Pozrieme si tú novú sezónu 5.fun. A... Ej! Gifte, ďakujem! Ďakujem! Dorovnávam. Dúfam, že dostane Koník Záchod, Cuba. Ďaká Bohu. Ja som dostal strašne veľa subov teraz. A neviem odkiaľ. Ako pán Fifko uráža nejakého youtubera, on tak pojím za nič, čo? Čo? Ide dráma, počkaj, dráma! Počkaj, dráma! ešte počkajte, s Fálchujem, ide dráma! Bo dojde Papič a zabere nás, oni majú už naplánované. Papič, oni majú plány a Fifko sú nejak, jak kdyby dohr... Čo? Nechápem, o čo ide. Čo?
Čo? Ja som pozeral to svoje video, hej? A on doteraz len rieši toho, že som niečo si robil srandu z toho typka, to som bol ja pred 8 rokmi, takže to má byť akože sranda. Dívaj sa, aký je ten David. Normálne by som dal timeout. Dívaj sa na ňu. Normálne ja sa zabávam a on fúr proste už tak sa klepe, aby mohol dať falené chuje. Tak sa klepe. Takto. Takto už. No? Zapínam už falené chuje. Už kľud. Počkaj, nezapínam ešte. Subnautika sa zrovna dospracovala. To je nešťastie. To je nešťastie, pane bože, teraz sa zrovna dospracovávala. Jak som dal zapínať falené chuje, je to možné? Teraz zrovna, 99%. Počkaj. Ide mi tam nahodiť. Závisí, no. Dobre. FG. Jak nazveme diel? A hudbičku je zmenili? Ponorenie príliš hlboko. Tak nás som vedel. Ponorenie príliš hlboko. David, ty si fallen guys. No, ja si tiež myslím. David je taký fallen guys. David, ty si fallen guys. Nie, ty si fálený guis. David je fálený gej. Ej! Ej! To čo si? Ty čo si? Jak môžeš dať len tak bez textu 10 eurá? No, ďakujem. Díky ti, vďaka. Diving into deep. Veľká vďaka ti patrí. Ostane to nezabudnuté. Len tú subnautiku pripravujem. Popis a tak. Viete ako, no. Ponorenie príliš hlboko. Ho, ako si píše David, medio bol spadnutý chlapec, nie ja. Čo? Tričko? Čo? Tamtý zma tričko. Z okna vypadnutý. Áno. Nepamätám, snestalo sa. Bo vie, koľko by tam ostal, kebyže ho tam necháme. Aká je tvoja najväčšia donácia, čo si dostal? To nejaká odrústa bude. Čo ja viem? Neviem.
Nie, prečo vždy nosím tvoj merch starý, tak mám nešťastie. Tak ho vyhoď. Tak ho vyhoď, no. Vyhoď ho. Aký mod? Neviem. Ja som fanku zapol po asi dvoch týždňoch. Takže neviem, či odpovedám túto otázku. Dobre, Subnautica nemá ešte HD, ale ja neviem, jak to funguje s tým YouTubeom. Teraz posledne sa nerozumiem tomu vôbec. Lebo ono tu píše, že je HD. Hej, full HD píše, ale keď ideš semka, tak píše, že spracováva sa HD. Nikto nevie prečo. Keď sa škrabiem v ryti, pekne mi v nej šušťa chlupy. Dobre. To som najde videl. Dáme to verejnú. Rýchlo, kým David si neopísa ten link. Cubhead, ale prázdni neskončili. Povedz. David, povedz. Skončili prázdniny? Áno alebo nie? No, vidíš? Neskončili. Neskončili prázdniny. Neskončili prázdniny ešte. Neskončili prázdniny. No to mos. Dobre, verejná Subnautica, keď si pozrite. Aj Adam môže povedať. Adam, skončili prázdniny? Áno alebo nie? 15. ty kde žiješ? Tam sa flákajú do konca septembra. No, neskončili prázdniny. Vidíš, proste ako... Ešte neskončili prázdniny. Ej! Na moje slovenské kolegy v IT v Brne. Zdravím tiež slovenské kolegy v IT v Brne a ďakujem krásne za už 16 eur. Pane Bože, ďakujem krásne, ďakujem ti. A Brno, zdravím Brno. Dlho som nebol v Brne. IT v Brne, no. Slovenské kolegy v IT v Brne. Dáme sex, OK. Nakoľko máš zmluvu z teatry? Fúha. Dajme, no. Dobre, Subnautica vydaná, keď chcete, pozrite si. Keď nie, tak ideme reť Fálenchuje. Fálenchuj! Ej! Jungle Book Costumes. Počkaj. Jungle Book Arrives, Nevfruid, no to som zvedavý, čo to bude zač? Dobre, čo tu máme? Opica, ale to je pekný skin. To dneska tam tých zastrieme ukazoval tento emot, ten som už videl. Tuším, máte dobrý obraz. To je ale strašne dlhý emot toto. Strašne dlhý emot. Ale pekný. Pekný, zase pekný. Dlhý, ale za to pekný. Squad shows. Welcome to the jungle. Teda musíš dať vlastne welcome to the jungle, hej? A squady, a squady. Jak môj penis, no. Čakal som, kto to napíše. Tak ale poďme squady, nie? Či čo? Keď máš veľký násko, no asi hej, no. Chcem 5 vodka fun. No to není v skladoch, či čo? Čo si, ber. Mowgli. To je nejaký z nejakého filmu, nie? Mowgli. Ne, jedno po mne hrať, dlho som nehral. Jedeme! Podľa tam tých sa, jak z nejakého. To
ten skin podľa mňa. Mowgli. Ja neviem, ja nevidím, kniha Džungli Event, ale Mowgli tam je odniekadiaľ. Ja nerozumiem, čo píšete vôbec. Gene, dobrú noc. O 10. Čo som, kúsko? Tak ale vôbec ste to nezetli, ja neviem, jaká kniha Džungli Event, ja som to nehral dlho. Ja sa nevyznam ani, čo je Mowgli. Iba viem, že dajde som to počul už. Mám dlamaný chrbeť, gratulujem. Volal ti... Skoro. S fanúšikmi? Áno, však teraz s nimi hrám, s fanúšikmi. Kniha Džungli? Ja nečítam knihy. Somko? No. Dobrá, celkom dobrá. Ja počkaj, tu sú tie turbíny. To mi ešte Xerafat kričal, že tu sú také turbíny. Teda turbíny, otočné tie... Otačačné. A tu je jaká mega otočičná. Nie. Tu už nie je žiadna otočka, je? Tak pove! Easy. Mohol to byť viac tých točiek. Woo! A jedeme. Kopec tam je tých Mowgliov. Zmením meno, odteraz nedáš na burger, na strany burger, som sa prežral. Kruhy otáčavičné, no. Mowgli je všade, to sú sami títo chuj. A jaká kniha Džungli už? Kniha Džungle. Kniha Džungle. To je film? Kniha Džungli je film. Tak toto je mne zle. Jak môže byť Kniha Džungli film? A jak deme za to, že nepoznám nejaký film? A to nie je staré? Mne sa práve zdá teraz, ale že bez srandy sa mi zdá, že keď som robil ako malé kido krížovky, tak mama mi furt radila niečo, že je z knihy Džungli. Niečo, neviem, že vždy bolo v krížovkách, nejaké jedno zviera, že ako sa volá z knihy Džungli. Nejaký bo, alebo jak sa to volalo. Nejaký had, alebo čo. A to je staré, a tu píšu 2016. Som dement, alebo čo? Bo je medveď? Takže dobre si pamätám. Ale to nebol 2016, to som bol kido. A vždy mi mama hovorila, že no, to vždy je v knižovkách kniha Džungli. Že to tam vždy dávaj proste. Ja som nevedel, čo to je. Ja som iba vedel, že kniha Džungli sa rovná bo. A nevedel som, čo to znamená. Že jaká kniha. Som si to vždy predstavol, že to je nejaká kniha, nie že to je film. Ej! Dva evra? Je to... No nie. Dve eurá je ITUS Halo. Jak bych mohl odpadnout do toho slízu? To bylo jak těsně, ale bylo jak těsně. A víš, kolikrát už já jsem byl nachystaný, že dám tie 2 eurá u tamtých sa a vždy, keď som bol nachystaný, tak tam nebolo to posraté kladivo.
Prvá kniha, čo? Najprv stará kniha? Starý film? No dobre, poďme ešte raz. Tá kniha je film, alebo je to aj kniha? Teda to bola kedysi dávno kniha a teraz spravili od Víčesa s tom film a teraz to je o Valachujoch. A prečo sa potom tak ten film volá kniha džungli a nie film džungli? 1894? Aha, to už dáva zmysel. No, vy sa vyjadrujete jak idioti, až každý si trepe niečo iné a kričte po mne, že som idiot. Jak sa volá Harry Potter? Ja som doma mimo. Tá kniha sa volá kniha džungli. Tak ten film sa má volať, že sfilmovaná kniha džungli, alebo kniha džungli vo filme. Jak si im sa naučí vo filme. Block party to meškal. To čo je? Nie, ja som zmeškal takéto... To je aké cool. To je aké cool. To dobre zrobili block party. Čo si? To je fakt 5 fun séria. Konečne to je sranda. Ten debilko vypadol. Hard, hej? Zatiaľ nevidím, čo by tam bolo hard. Však môžeš si ešte vybrať, kam chcel ísť. Je koniec? Harry Potter sa mal volať Harry Potterov film? Nie, ale Harry Potter sa nevolá kniha Harry Potter. Keď sa bude volať kniha Harry Potter, tak ten film sa nemôže volať kniha Harry Potter. Dvevraitus. No, utekaj, utekaj. Čo tak vypadávajú? Bo až ktoré som vypadal na tom ituse dvojerovom. Bo ale ja nemám rád, keď ty vole nepoznám taký film a hneď polka chatu na strata, že som nevidel. Tak boha, tak neviem o tom, že je taký film. Čo to vyzerá cool? Proste skočíš. Čo no ťažké. To je ľahšie, ak to bolo, teraz mi to príde. JAJ! Čo je to za sračkovú hru? Čo je za sračku? Čo je to za sračku? To čo spravili s tým, to čo spravili. To není fun. To není hard. To není hard. Tak toto bude na 10 minút. To si pozriem. Dá sa ísť nabok? To si pozriem. Čau, kej braso. To chcem vidieť. 2009 je nejaké 12-ročné kido. Proti mafia z Gama. Obidva PS ráči. No poďte. Prečo sa obracal? Ho počkal, nie? Ten tupec! Že nejde raz, skúsim to znova. Skúš ešte raz, nie? Skúš ešte raz, senty. Tak tento nevyhrá ani hovno. Tento nemôže vyhrať. Či? On to pochopil, že tieto dve sú otvorené. No to už má. Kam ideš, že to je cíl? Má tu keby... Bol hocikdo z nás, tak vyhráme. Hocikdo. Hocikdo keby tu bol, tak vyhráme. Peť vodka fun. Sorko, čakaj by som skápal na block party aj tak.
No počkaj, čo si mi tu písali? Počkaj, prečítam si hneď. Čo je zas s Davidom? No. To nie je o to, že si to nevidel, ale nepochopil si, keď ma niečo dá sa kniha. A mohlo by sa zmeniť. A krátko písala, čo? Máš Harry Potter a Dary smrti knihu. No nie, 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 ty si to nepochopil vôbec. Ono nie je na tej knihe napísané, že to je kniha Harry Potter a Dary smrti. Ten názov je Harry Potter a Dary smrti. O tom nepoznáš ten príbeh, keďže veľká väčšina ľudí z chatu sa tým príbehom stretlo v 8 ráno v detstve. Ej? Denník mladého princa a Silvana zeš... Ale tak denník môže byť aj vo videopodobe. No dobre, tak nedáva mi zmysel, že sa to sfilmovalo. Však keď to je kniha džungli, tak to proste už ten autor chcel, aby to ostalo ako kniha. Nechápem, čo mám ten krtko nervy furt. 1894. A odkedy bol film? V akom roku bol prvý film? Ak potom, tak berem. Ak bol prvý film 1894, tak OK, berem a neriešim. Krt, máme na pauzu. To čo je tu? Čo? Vodka fun. Čo fukáče? Čo spravili? Oni zmenili polohu. Oni zmenili polohu, nie. To je Leonstrov. Prvý film bol 1895. Aha. Tak potom dobre. V jednej správe, že 1894 vtedy už silo boli filmy a potom druhá správa, prvý film bol 1895. Prečo to Medio nedal? Tak potom dobre, tak potom napísal knihu džungli, lebo nevedel, čo je film. To potom berem. Dobre, sfilmovalo sa to, berem. Zachovaj názov, dobre. Dobre, okej, okay, už to chápem. Už som to práve, až teraz som sa to pochopil. A to ste mali hneď napísať, ako prvé. To vy ste mi vysvetlovali, jak idioti. Ale oni to mali sfilmovať, lebo vtedy ešte film nebol. To dobre to sfilmovali a dobre, že nechali ten názov. Teraz to berem. Berem to. Ty... Ticho už buď. Normálne súhlasím s tým, že spravili film s názvom Kniha džungli, lebo vtedy ešte nebol film, keď to robil. To je, aký by teraz Teraz mám, nerušte, ticho. To som ešte nehral, ani som nevidel. Count the fruit, avoid risking slime. Stand on the tillamat king that fruit to survive. Musíš počítať ovocia nejako, nie? To bylo strafa, že počítaš ovocia. Nikto mu neráte, však ani nepozerám chat. Vôbec nevidel som to ani raz, tomu som sa vyhýbal tomuto. Kde v hore, nie? Aby som videl na ovocia. Jak to má spočítať? Však nevidím! Raz, dva? Dva sú. Však tu nie je číslo! Čo mám robiť? Nechápem, čo mám robiť. Však tieto tam padali, tieto tam padali. Nechápal som, čo sa tam ide. Počkaj ešte raz. Padajú ovocia. Raz, dva, tri. A však počítal som. Na tabuli? Čo na tabuli? Je čas. Ideš sem? Na tabuli je hovno.
4. Ja som z toho veriti. Čoho bolo 4? A teraz máš si počítať, že sú tu 3 hnedé, 2 banány a... Tak. Je mi kus ťažko z tohto kola. 2 boli banány, jo? Aha. A keď som tam bol ja, tak čo nastalo? To som nemal šancu pred prvé kolo, keď som nevedel, čo tam ide. Vy ste nemetní. Ešte posledná vec, čo poviem k tej knihe džungli, je... No nevedel som, čo robiť, no. Lebo oni nepísali, že... Pozri sa tabulu, písali, že spočítaj a potom ísť niekam. Posledná vec, čo tom poviem, že ja keby teraz spravím film a nazvem ho, že... film o hajzel papieri. Ten film nazvem, že film o hajzel papieri, hej? A potom rok na to vymyslia niečo ešte lepšie, ako film nejaké, že ti dajú čip do hlavy a zažiješ ten film. Že to nebude film, ale bude sa to volať, že zážitok v hlave. Hej? Tak keď spravia potom o 100 rokov ten môj film o hajzláku vo verzii zážitok v hlave, tak to nenazvú, že zážitok v hlave o hajzláku, a nazvú to film o hajzláku, len v zážitkovej verzii. Proste, chápeš? Lebo to vymysleli až potom, ako som ja spravil ten film. Takže nemalo by zmysel zmeniť ten názov. Ale... Aha, Michty mini burger. Ale keby už teraz existoval ten zážitok s čipom v hlave a ja až potom spravím film o hajzláku, tak potom by malo zmysel spraviť verziu s čipom v hlave o hajzláku. Takže dáva to zmysel iba potom, ak tá kniha bola predtým, ako vymysleli film. Čo aj tak bolo, lebo on keď písal tú knihu džungli, tak nevedel ani čo znamená film, lebo také nič neexistovalo. To nie sú stračky, tak proste tak to je. Jak mohli byť, keď 95. bol prvý film? Gujete to kakackc. To je kniha džungli. Bolo to myslel ako kniha o knihe džungli? To ja už neviem. Proste nebol vtedy film to celé. Nevarega, ha? Ja to nebudem čítať. Tým štýlom. Však ja som to iba chcel zakončiť touto myšlienkou. A dáme už stávky, nie ďalšie kolo. Prečo? To je pre teba. To už lepšie to neprečítam, jak ty. Chcete to dávno filmy a preto bol prvý rok potom, hej? Ďalšie kolo dáme stávky, či dostaneme sa do finále, lebo... Tie stávky majú zmysel iba vtedy, keď neviem hrať tú hru. Jaká ho tam šúla! Aj. A Leon Srovo ide? Nie, Leon Srovo. Leon Srovo. Čo? Nebol tam Leon Srovo? Kúsek predo mnou, jaj. Teraz pusti, jaký kľudný. Dneska je kľudný. Čo? Start a goal? Oha!
lomeno goal. ...230 subov a GUETC. Start goal. Máme sub goal cez Twitch. A dáme rýchlo... dostanem sa do finále. Áno, nie. Máte 2 minúty na stávku. To čo je, to je cool! To všetko úplne zmenili. Jak je nudná variácia. Nič nie je nudné, keď to je iné, jak to bolo. To je fun, to je 5 vodka fun. Čo si, aj jitusi sú tam. No, to nechám Tavdixovi. Nič nevidíme. Nemáte za čo. Tak toto vyzeralo. Tam sú na konci itusy, tuto. A nešiel som cez ne. Bežia sa pláci pomalé? Ale však je to fun. Máme nový, máte stávku, inak nezabudnite si staviť, a máme aj nový subgoal, a kde ho ukazuje? Kde ten subgoal, vy ho vidíte niekde, ten subgoal? Zavadzia vám niekde na obrazovke ten subgoal, alebo čo? Nikde? Tak potom na čo je ten subgoal? Cez browser, source. Jaj. Alfon, 217! 30, 200 subov a GUETC. Ďakujem, Alfons. Alfons. Ide spinky, ahojky, dobrú nocku. Dobrú nocku. Bazén, čo? Aký bazén? To je bazén. Ale aký tu je? O, točky znova. Debilko. Debilko. Davidko, debilko. A tam je bazén? Bazén, čo si? To je cool, si ale umíješ si nohy pred cieľom. Vysvetlím, prečo keď tu si mal otvorené dvere, ty si sa trepal na ďalšie a ešte ďalšie. Dement. To je dement. Dobrú noc, Kiki. Bazen. Bol to aj Bazen. Neviem. Žltá karta, debilo. Ajajaj. Jonko. Jonko Fonko. Och, nie. No, sorry, jednotkári. Ja za to nemôžem. Ja za to nemôžem. Kto dal veľa bodov? Sorry, Leviatán. Ja za to nemôžem. Som dúfal, dostaneš blok party a ty máš dvojku. Neskús to nedať, ja to mám prvýkrát. To cítim, ako by som prvýkrát zapol fálne chuje. A ty mi nič nehovor, ty si tu milo tiež vypadol. Tak keď ty vypadnem, tak... Ty si tu tiež vypadol. A mám chodiť tam hore, či nemám chodiť tam hore, ja neviem. Ja sa budím, že ma to takto skemne. Ma to skemne a potom ma to vyhodí. To radšej budem asi hore. No potom ten spodok ťa skemne. Ty sa musíš proste držať hore. Alebo ten, čo robí ten typek tam? To čo je? Čo?
Tam sa dá bič? Tam sa dá, počkaj, tam sa dá bič? Oh shit. Exploit? Čo je to ten exploit? Exploited poznám. Od začiatku streamu sú tu nejaké exploit. No a teraz čo? Toto je stresujúca mapka. Dobre, ideme hore. Čo robíš? Jesus Christ! Tu sa nenormálne skáka na idiotičkách! Už chápeš? Aha. Ale jak? To on spravil? Alebo to cheatuje? Alebo čo? Medio, ja neviem, čo si to nespravil, čo to bolo úplne easy. Jednoduché, block party, čo? Ale sere ma to kolo, nie je také fun. Tam sú tie schody robené, teraz sa ho nepotkne vždy. Ja ty sa hľadeš prvýkrát. Ale teraz som mal nejakú ľahkú variáciu, no? Teraz som mal niečo, že bez tých oných. Ukašľávačiek sa dostal tam. Ale to sa na nejak ukašľať. Dobre, finále máme, výborne. Ináč strašne zblbnuté predikcie už cez... Tu. Ja to potom vyhodnotím, nejdeme dávať stavku na vin. Som raz vyhral v tomto kole iba zatiaľ. Nezablokujú stenu, keď tam máš blok... Aha. Ale vedia o tom a nefixnú to. To je taký mediatonic štýl. Toto som raz vyhral, iba keď sme hrali trio s Medom a Davidom. Raz sa mi to podarilo. Zas títo tigeškovia sú tu. To bolo za super jump. Staj mne je zle! Ja som to vyhral, áno. Zas vyhral toto hovňak. Refund? Čiže by som zobral všetky body, keď môžem. Chápeč, som raz u tamtých sa vydal stávku po asi 100 rokoch a on to refundol. Úplne bez dôvodu. Lebo povedal si, že lebo Fifko vyhral konečne, tak to refundol. Raz som vydal stávku po sratu. A vymyslel si, že proste máme refund, len tak. Proste dajme si... refund. Dostane sa v finále? Áno. A ideme znova, tú istú stávku. Proste stávka bola, že či v ďalšej hre dá aspoň dve zlaté medaile. Stavili sme si všetci, uznala sa stávka a on vypadol v prvom kole. A on to refundol. To... doteraz to nechápem. Doteraz to nechápe to nikto. To bola normálna hra, zapla, on proste zomrel a refundol to. A predtým ešte dal asi 3 hlasovania o tom, či to refund. Ale vieš, to sú také hlasovania, že jednotkary dajú, že áno, a dvojkary nie. Doteraz som to nepobral, že prečo sa to dialo. Prečo tam bol ten refund. Áno, v prvom kole proste zomrel. Extrém a v prvom kole zomrel. Ale stávka bola stávka proste. Hráme do Sojkogu, je to co? Počkej, s kým vlastne hrám? Hráme s Krapatom? Nie, hrám s Medom, Davidom a Leviatánom. A ty hráš do Sojkou? S kým?
GUETC, však prdneš si a GUETC, musíš si prdnúť a potom zistiť, čo je to GUETC. Nie, zavrieť sa mi dvere. Wow. Zdravačko. Stupci. To si Meďo. Také spomalenci, aj ten David za mnou. Vidíš? Aha. Ale raz to nedá, asi vrítiť. Trafíš úplne ideálny itus, úplne ideálny krásny a zastaví ťa nové sklo. To bol sklo. Skúšal itus a nedal si, vidíš, a hentej pomaly dal. Jaj, chudák. Skúsil. Skúsil, však tam bol sklo, si nevidel? Oh god. Aké sú stávky. Si mi nejak veríte. Kamil Ulicný si zarobí teraz. Počkaj, my hráme tie džagle? Dobrý večer, ideš, zarobiť si ideš práve teraz. Ja preto hádže furt finále hento. To som ešte nehral s touto... onou. Týmto pásem. Poďte do ryti. Ha, botí, ha, botí, botí. No, týmto pásom im tak zhovadíš odhad, nie? Nebudú vedieť, nebudú ťa vedieť trafiť. Vidíš? Neviete zamerať. Musí furt v pohybe. Dvojnásobná rýchlosť. Ste pekáši, nie? Čo ste pekáši? To ma nikdy netrafí, keď som na tomto bežiacom. To ma nemá šancu trafiť nikdy. Vidíš? Wow! Zlatá medaila. Ich ten pásom sa zablokuje, aha, emot. Mix it up, hráte, čo je mix it up? To je, že viac môže byť, nie? A nám furt háče toto. Ja som ale nevidel, čo sú tie čo znamenajú tie módy, tak som to nečítal. Každú mixe, ja som dajú mixy do... Aha! Je dobré, že hráme. Takže nehráme ale Welcome to the Jungle. Ale stále hrať sú junglové... Ja nehrám, že prvé kola neboli jungle. To čo je tam za turbínu hore? Odsem ty hovno. Padni. Tak počkaj, ty debilko tupý. Hovnisko. Ja on čaká. Jemu neostáva veľa, nie? Jemu ešte dlho ostáva?
Pome. To by mohol, nie? Lomeno marker? Easy. Lomeno marker. Strea marker to curen distrib... Čo som spravil práve? Čo to znamená? To si dávam do záznamu, nie? Ale to už majú dlho. To má aj na stream decku to mám, tuším, ak to je ono. Značku na zázname, ale to je však to staré už... To mi ešte Fallon hovoril pred 2 rokmi. Krip aký? Kekva? To sa dá preskočiť. Čo je toto nová variácia? Jo, tam je stred, není. Stred je? Teda je stred? To je aké easy, to je dobrá nuda. Tak to je tá najnudnejšia kolo v hre. Toto prekonalo podľa mňa ten big, oni. Tie big gule, tie ovocia, čo tam idú. Toto je... To čo spravili za... To je akože nová super variácia, hej? Čiže to je úplná nuda. To si robíš srandu. Počuš, vypadneš? Prečo by som tu vypadol? Dement. 300 krát ľahšie, jak neviem to, čo bolo zviero. Prečo by som tu vypadal, len povedz. Som idiot. To sa nedá vypadnúť. Čo to nie je diera, proste to je ľahšie. Prečo by som tu vypadal? Actually, dá. Tebe sa nedzíhajú gule? No, mi sa nedzíhajú gule. Čak oni sa aj zrážali, keď tam tá diera bola. Tak sa máme pohodičky. No, tu vypadnú to ako... Neviem sa, kde je tak mental, aha. No, to je fun. Toto nebolo vôbec fun. To nebolo 5 bodka fun. Prečo to ináč volajú niektorí, že 5.1? Aj tamtých sa to nazval 5.1, aj Kavaj to nazval 5.1, keď to je 5. fun. Jednoduché. Ideme to vyhrať. Prečo tu mám oného? Ja to ešte zminula. Mňa zaskyklo? Výborne. Tak poďme na to. Ideme bez Davida. Teraz bude pravo, minulé bolo vľavo, to každý vie. Ja som tupec. Faka! To keby trafím tu posledné dvere, tak som vyhral. Ach. Party leader, neviem. Ale mohol by už zmeniť mod. Na pokoj srdiečku, ojoj. Ako dobre. Zdravíčko. Počkaj. Ja som líder už, hen. Jak sme na tom s týmto? Squad shows, welcome to jungle, treba hrať. Tak poďme squad shows. Nie? Nie? To nie je džungla. Čo nedá som džungu, dal som squad shows, lebo však hen, play je qualify in squad shows, win squad shows, tak musíme vyhrať 3 krát, až?
Dobre, si nemáš, ale pozistujem neskôr. Nechce sa mi hrať Welcome to the Jungle. Ale musím hrať kvôli... To ti netreba? Vy nemusíš? Však bol win 3x squatchows, teraz tam písali. Outlast, neviem, kde je ďalší. Nechápem, čo píšete. Však písalo tam win squatchows 0/3. Ja zase navyše 300 bodov? Snipal som čosi. Sama skvady, to bude dobré, no? Však minule v tom hodogu tiež tam jeden sa netrebalo splniť, ale nechám, prečo tak robia. To poviem tak zbytočne easy. Hen David zase nevie, sa pripojiť ku nám. Tak to druhý skvart, čokoláda hra. Písal náček Serafat so Sojkou, či čo? Však kto mi tu hrá všetko fálené chuje? Raz, dva, tri, čtyri, päť, šesť, siedmi priateľia mi tu hrajú. Už nesnajpne, no. Čokoláda! Vyhral som skvary v trojici. No však to sa dá aj tak vyhrať. A koľko je tých variácií nových? Celkom dosť. To nemám žiadne číslo. Však posledne bolo tak 55, čo pridávali. A jedeme. Jedeme výhovniska. Ah, to fucka, som si zhodil aj Leviatana, tuším týmto. Som si hubu rozbil, no, o cieľ. Si ešte 4 eurá i tu znemal? Tak ktorý? To bol už 2, teraz bol 4 a potom 8 a tak? Stop spamming symbols, to také tu mám? Ja však kvôli tým veľkým oným. Kvôli tým Amogusom, Spinisom. A za kľúč na Windows, čo? Ja som nič nerobil, som zapol tlačítko a išlo. Som nevedel, že to je aj takto na smiley symbols. Slidescraper. Tam som videl, že je... Že Pekaši posiela nejaký klip dneska, nejaký itus. Ale nevidel som ten Slidescraper, aký je nový. Ale nejaký itus na boku tam bol. Čo si hovoril, že sa nedá vôbec prejsť. No, to som videl. Pošlem ti 5000 eur, ak to dáš. To vás na okrasu iba. Som vyhodnotil stávku? Či sa už vyhodnotila? Či čo, jak to bolo s tou stávkou? Jaj, dostal sa do finále, áno. To bola tá stávka, nie? Hej. A teraz dáme stávku, či vyhráme náš skvat, či vyhrá. Vyhrá náš skvat. Áno, nie, máte minútu. Minútová stávka, či vyhrá náš skvat. Dobre, ideme na to. Druhýkrát ideme na to, už dám. To prvýkrát som nechápal, teraz chápem, to je easy kolo. Jednoduché.
Dívajte sa, dva hrušky, tri hrušky a jedna ona. Jahoda. Easy. Tri hrušky a jedna jahoda. A iba sa kúkaš semka. Tri hrušky. Tie skoky sú také zradné, že sa môžeš aj tam vykýdať vlastne. Sa mi ľúbi ten slízak, sa vyprázdňuje a naplňuje. Štyri hrušky a dve jahody. Jednoduché. To posledne ťažšie akurát. Štyri hrušky, dve jahody. A jeden oný. Egreš. Či... Gaštan. Štyri hrušky boli. Však lúnite! No, Sleepy Relaxing Burger. No teraz je toho ponáriť. Raz, dva, tri, štyri. Štyri, tri, dva. Žltá, červená, fialová. OK, easy. Žltá, červená, fialová. Fialová. Easy. Jednoduché. Jednoduché. Veľmi jednoduché. Dražšie ovoci. To je poznám takéto. Zumfruit. Je to aký tak? Niekedy možno aj nula? No však to mi dalo to prvé kolo. To už som pochopil. To prvé kolo moje by to dalo isto nula. Počkej, prank. Prank. Počkaj, prank, prank. Chudák. Chudák. Počkaj, prank. Ty vole, prvý kato hrá možno a ty mu spravíš toto, ty hovňak. Prank. Špinavec, špinavý. Tá nebola nula? Ja som si myslel, že tam bola potom. Má aj toto novú variáciu, či nie? Vidíš, melóny. To ani neviem, či chcem ísť kladivom. To nechcem ísť kladivom. To keď sú melóny, tak ísť kladivom je... To isté, ako odpaliť celú slizu. No, dívaj sa, to keď sú melóny, tak to je RNG. Minus. Šitón. Čo je? Dve, toto je kotva týmu. Kotva týmu. No ešte, že nie. Tak dovidá. Jeden bod. Ryby budú skôr, ale to mne dá body, nie? No, lívnem a potom nezrá to, jak tebe vtedy ten win do... ne, do odmien. Nie kudosov, ale tieto odmeny. Však minulé tebe nezrá to, lebo si lívol skoro. Ja som vtedy kýka tie 4 lívla skorej, keď boli hotdogy a nedostala potom tú odmenu. Gana. Vždycky, když mi není do smíchu, pustím si tvoje mafinného pohodu, čo si? Jako dobré, dobrý večer. Roll the wine. Stavka, jaj. Ešte, že máš stavené na jedna, si to sám dostral. Výhra na squad? Nie. Dobrý kurz bol celkom, na nie. Len Falkové, hej. Vyhrá náš skvat. Máte na to až 2 minúty. Fajfkou. Keď nevyhrá celý skvat. A nechcem ani nejako dlho, lebo ešte chcem točiť a strihať a ešte chcem aj sa vyspať.
Tak videjko chceš keď vydať? No, to je dobrá otázka. Tam tých si povie. Dokedy? Neviem, tak do pol možno. Máš koľko follows? Ja som mal 90 po tom streame a mne to znižili na 88. Ešte pred streamom som mal ešte 90 pred streamom a potom to dal na 88. Tu tie followy idú proste, ja neviem podľa čoho. Proste... Twitch mi chce povedať, že za môj 50-minútový stream došlo 5000 followerov a to by som videl v chate, keby došlo 5000 followerov a nevidel som toľko alertov na tie followy v chate od Stream Elements, že by došlo 5000. A teraz postupne odpočítava nejaké, ja neviem... To čo bolo? To ja som... Ja sa to nemôžem. Ja som prešiel cez zem. To už chod do riči. Ja som prešiel cez zem! Nejaká kotva. Medie je kotva. No normálne som prešiel cez zem, to čo je? No, tu býval prvý media, no. Čo spravili s tou hrou? Že takéto rofakáne teraz. To budeme dlho ešte čakať asi, že? Či? Nestihol, nie? To čo bolo? No, toto. Počítava nejaké, ja neviem. To čo bolo? Počítava nejaké. To čo je? Čo je toto? Čo je toto, prosím? Prečo som v zemi? Ja neviem. Neveriteľné. To čo? A fur keď shift tabnem, tak mi ukáže toto. To sa snažte, ale však ja som to zvládol, to je jednoduché. Kalkuličné. Alebo ak nechcete, aby sa David Navrát zastral, tak vždy sa postavte, kde David. Lebo keď to dostará aj on, tak to dostarete aj vy a nemôžete sa sťažovať, vieš. To je easy. 3000 IQ. Proste stojte David. A ja nebudem počítať, ja budem stať David. To nové kolo je raj pre graberov, tuším. Že tam, Tix? Čosi, normálne tu je aj gaštan. Nie, to není... To vyzerá skoro ako kokos, ale to je pritom taká tá čokoládka. Čokoládka. Normálne. Taká tá... S náplňou, gulovičná. To sú tupci, nie? Nechápu, že stačí sa tam, kde David. Tu si radšej už pamätám, tu už nedôverujem. Finále futbol, čo si. Také jednoduché.
To je ľahšie, ako Pexeso. Kúkaj na profi merch. Kde si to, čo... Odkiaľ to vzniklo, prosím. Odkiaľ to vzniklo. Čauko. Finále futbal. Čak zahraj si, Mixi Dub, zahraj si. Jaké sú stávky? Veria nám stále. Prekvapivo. Ja, to je pekáčne návrh na merch, hej? Krása. Krávňam čane burger. No poď sem, ty ovno. Snažte sa, geňa, a idem. Jak uteká hneď pred totičkou. Nie! No, kľud a pohoda. Už by 40 vteřin. Ináč, ak sú tu nejakí Češi, tak potrebujem niečo vysvetliť od vás. No aj dve veci mám na vás. Prečo nakedy hovoríte vteřiny a nakedy sekundy? Čo ste demetní, alebo čo? Podľa čoho, prosím? Jaké na to pravidlo? To bol Meďo? Hej. V živote sa nepočul? Hovoria, bežne hovoria sekundy, Češi. Bežne. Som Čech a také netuším. Podľa čoho sa víc hodí? Ja říkam sekundy. Podľa čo? Kde sa víc hodí? Ale jak hodí? Ja stále to nechápem, jak sa môže začo hodiť. Jak sa to vace rímuje, alebo čo? A ešte jednu vec mám, ale to je už úplne nepochopiteľné pre mňa, to je... To... Normálne som sa cítil, že čeština je pre mňa cudzí jazyk, keď som počul jednu vec. Som mal pocit, že normálne, že češtinu, že nerozumiem po česky. Ale to až po tomto kole vám poviem, keď tak. No ono to všetko začalo, nýbrž pekné slovíčko. Ale všetko, čo sa týka oblakov. Začalo to, keď som hral Cyberpunk a boli tam tie oblaka. A ja som vtedy hovoril, že to čo je za chujovský preklad, že to čo máte na sračku. A ľudia v komentároch, že to tak je ale po česky, že oblaka. A ja stále som nechápal, že jak skloňujú slovo oblak, vieš. Že asi nejaké... Proste, neviem. Ale potom zapnem Herdinové video. Teraz slúšim najnovšie je to, čo má tu onu, tie správy. A tam... To ma pustím. To normálne, podľa mňa Slováci to nepochopí ani čo hovorí. Lebo ja som to tiež nepochopil. No to ma musím pustiť potom. Čo je neuveriteľné, jaký sú Češi demetní. Čo je... Proste hovoria normálne všetko a majú jedno retardované slovíčko. To je nejaký vzor oblak? To som dostal dobrý double hit od toho kladiva. No o mesiacoch ale to je už nič, ale počkaj. Dělej, vytáhni tu svůj
Samozřejmě toto rozhodnutí se nesetkalo s velkou oblibou, třeba britský konzervativec a veterán. I tam zřejmě ta Pentagon vojáka, který v těchto vojácích byl pančírem, rovnou na něj zautočil. Další hurikán, tentokrát se jmenuje Ida. Spekulovalo se o něm, že to je nejsilnější hurikán za necháme to pustit, ne? Let. Zasáhl Louisianu, miliony lidí se ocitli bez elektřiny, statisíce se museli evakuovat, zatím čtyři. Nevím, kde to bylo. Tak nějak vypadal ze satelitu. V Austrálii věci experimentují s počasím, protože se bojí, že globální oteplování jim podělá velké korálové útesy. Tak u nich z velké turbíny rozprášili mlhu plnou miniaturní krystalu mořské soli. Tím vznikne mlha, která vystoupá do oblak a způsobí, že ty oblaka budou světlejší. Ty oblaka? Pečo nie ty oblaky? A bílý trička, tak světlejší oblaka lépe. Ty, ten oblak, ty je oblaka. No to mi nehovorí, že se tupci Češi. Jak může být ten oblak a ty je oblaka? To je dává smysl. První mléko z brambor. Vypadá to jako dobrá mléčná alternativa pro vegany. Při výrobě se totiž spotřebuje 56x méně vody. To mi dává smysl, absolutně. Skupina 20 ekoaktivistů úterý ráno zablokovala hvězdo jatek v Mirovicích na Písecku, který patří do koncernu. To jsem v životě ale nepočul, to jsem prvýkrát počul v kyberpunči. Vrtí se tam kačinky a kuřátka. Chtěli se postavit a upozornit na zbytečné utrpení rozsahy, které je denně páchané na nevinných obětech takzvaného živočišně. Dává to smysl, tak by to vysvětli, prosím tě. Jak může být ten oblak a ty oblaka? To kde, v jakom jiném slově to má ještě? Tak daj mi to nějakom, nějakom jiném slově mi to daj. Keď je to nejaký vzor, na niečo, nejaký vzor, podľa čoho sa skloňuje. V akom inom slove to ešte je takto? To je výnimka, nejaká oblak, alebo... Dobrý. Ty oblaka. No teraz neviem to spracovať v hlave proste, to je ako keď vidím nemčinu. No mene som mal taký zásek v hlave, ako by som videl iný jazyk normálne, že to nie je česky. Je tam? Kde spadla? To čo bolo za trik? Tak to prehrávame. Dobrá, Nil. Nemyslíte vážne, to musí to by sa mohli dať, ne? Prečo 5? Tu kde je v obrane? David, hena. Podľa ma David všetko pustil. No hen. Tu keď takto bráni, tak je mi jasné, prečo prehrávame. 5-1. A ešte mňa chytá. No teraz som dal ja to celkom ako takú profi obranu. Znova som dal takú profi obranu. Dobre, už som ticho. Nič som nepovedal. Jednotkári, sorry, za to môže David. Jasné, že za to môže David. Támerch. Je to spisovaná čeština. To vám aj vy určite. Áno, áno. A tie obláka sú spisovaná alebo nespisovaná? No ak povieš, že nespisovaná, tak dobre, berem. Oblaka je spisovná. Ka! Main, tak poviem, oboj je spisovne, aha. A prečo main a ne mixed up, však to je viac funny, nie? No nie jedno. Nevyhral náš squad. Dostane sa do finále? 2 minúty. Stávka.
Počkaj, Mix It Up je furt Stample finále, prečo? Ty oblaky IT oblaka sú správne. Aha. Zvláštne. Jaké sú nové variácie v Lost Temple? Že nové tie miestnosti sú? No ale však aj Fall Mountain má variácie. Jaj, takže aj hora môže byť. Jaj. Gana. Hora má nič limit. Jaj. A hlavne, že keď boli dva, dalo temple. A hlavne, že horu dáva, keď sú 13. A potom urobí také, že guete sa na začiatku. Guetec. Čiším sa na zajtra? Nie, duel myslíš? Divnite. Stavka platí stále inak, to sa prenáša do ďalšieho kola, lebo musím lívnuť. Však ani raz sa mi lívnuť, keď nie som v kole. Ale to hráš s amatérmi, Partes. S amatérmi. Čo? SK1, LOL, 3, R, Pro? Takého tu v chate som nevidel ešte. Také som ešte ani raz nevidel dneska. Kebyže ten amatér není Zojka. Bola zajtra im na svadbu po asi pol živote. To zás bude, to ja idem vlastne do kostola po... To už je doba. To ja som v kostole nebol... Som v kostole, no. No, ja mám šťastie, že tam sa budem točiť, že mám také, že ja to budem natáčať, takže mám aspoň také, že mi to rýchlejšie ubehne. Čo? Nedávaj setinu vodu hlavne, no, to radšej sa tomu sa vyhýbam. V obleku s modrými vlasmi, no ja som mu ríkal, že už budem mať na stave fialové. A bol taký z toho, že radšej, že hlavne, že len to nie. Tak bohužiaľ to ani vyšlo s tými fialovými. Nemali pozvaný? Hovno! Aj tak by ma pozval, hej? No ja som bol posledný na Šaniho svadbe, čo som mu tiež točil. Ja chodím na svadby, iba keď chcú ľudia, aby som to natočil. No tak! Wow. Myslím, ideálne kladivo som trafil. Ah! To sa mi prvýkrát podarilo trafiť na jedenkrát. No, nemusia byť pekné zábery, ale budú zábery zadarmo. Tak ale povedz mi si takto, hej. Kedy v živote si oni potom pozrú tú svadbu? Nikdy. Lebo to je taká nuda, tá svadba, dlhá nuda v kostole. Že to keď bude na videu,
Tak to si nikto nikdy nepozrie. Prečo by som sa to pozeral znova? A to, že som videl nejaký exorcistický film. Ale nemáme, dám si. Stojí s to kamerou, no. Aj to bude. Nejako to prežijeme. Ja by už nehrávam sklady. Som kúkal, že koľká tým sme, nevidel som miesto a potom, že aha. To je... Ja by som odinštal varu. Sen, čo tam máš teraz. Nemôžem len piť, ale ja točím v kostole, tam sa nechlasce. Jedne, že by to bolo na Jesusova krv. Zoberiem si dovačku, jednu takú Jesusovú krv, nie? Nech sa nenudím počas točenia. Vysielka čas ráva do zhajačníka. Má disconnectlo, joj. Jesusom je... Minecraft story mo čosi. Jak dlhé, ja neviem, koľko to trvá, to je dlhé, nie? Svarba v kostole. Tam sa robí celá omša, tuším aj. A potom ešte... Ja neviem, čo ja som raz bol na svadbe, na Šaního. A už si nepamätám, to bolo dávno. A bol som ešte raz na svadbe, aj normálnej, mimo kostola. A to bolo točne také rýchle. Hodinku, max hodinu trvá omša bez svadby. Dokedy, že som ríkal, tak dopol by som dal. Nebola omša, robil seba obrat, no to by mohlo byť. To by som sa nenahneval. Prejdi! No, ja som idiot. Omša nebude obradisto? Hej? Ja sa tu iba tak, všetko aj omša. To bol jaký trik. Debilko. Dívaj sa na ten... Na ten play, na ten god play! Dívaj sa! Dívaš sa? Proste prvý. Nie, on ma predbehne. Ja som demenc. Kto nepríde na mušu na ban, no. Dorana Digida, no v tom obleku. Taký pro ligu pozdrav, no. Možno ma jednoho niekedy farad nemá dlhú kázeň. Chodí na svoje ministrovať. Aha, výborne. Sestra Poliny? No bo som si nepamätal, že ktorá to bola už. A som myslel, že ma nikto nepredbehne. Ráno? Tak o 10. asi. Boha, tu budem celý deň v tom obleku. Už teraz mi je v tom obláku. Celý deň. Reálne nové veci. Reálne budem celý deň v obleku ešte v noci. Ale aspoň sa tam nažerem. Jediné, až sa teším. Potom iba košelu? Ja neviem. Ja sa nevyznám v týchto veciach. Ale isto budem furt v týchto pánkach. Tvrdých. Aj košela je, ale košela je taká pohodlná, ty vole, že... No, to je... Iba košelu, to je, že až košelu. Ja v nich chodím parku a nesťažujem si. Tak ale ja sa sťažujem.
Jak sa tomu teda uhnúť? Tak. Kovo hrá v GTA za teba v obleku? Čo, jak za mňa v obleku? Čo? No počkaj, teraz sa nemôžem... Teraz sa sústredím na hru. To nie je Medio, to bol... Leviatán, nie? Medio je to na nás. Tak toto bolo čo? Bolo svoje tričko, že? To tričko, čo sa nedá prepočiť. No, to je bolo. Si sloričku. Uf. Jeho autor má konskú hlavu a oblek, aha. Uf. Čo, jak? To není vôbec pravda. To vôbec není pravda. S tým rúčovým menom. Kedy, no? Kedy? Kde je kladivo? Tamtý si plakal. To by tamtý si neprešiel podľa mňa, toto kolo. Jaj! Slime Skyper odišlo, no. Fan Mountain, by som si skúsil ten nový. Čo by? Čo by nie? Ja som rád za každé finále, okrem... Neviem, ti poviem, keď dojde. Ladov. Gravitačných sračiek. A tyčka ma už moc nebaví ako finále. No a daj tam tú gravitáciu teraz. Výborne. Uf. Musím sa to v finále? Áno. Hneď vyhodnotím. Hneď. Hneď to bude. Aha, kniha džungli je tu aj. Kniha džungli. Ja som v chuj. Guetec. Som skočil a guetec. Prekáči stávku, no rýchlo, na vin. Čo je guetec? To si nepochopil, čo je GUETC, nechápem. Debilko. Medard! Ja som idiot už 3 vrstvy po sebe. Som už dlho nehral to, vyšiel som z cviku, jak sa hovorí. Prvný si ja uvidíš, no hovorím to. Boha, ja som chuj zase. Tento Mauri posratý mi dokazil plány. Jak raketáci. Tam niekto musí byť hore. Niekto, isto je niekto hore.
Chod do riti, fakt. Meďo. Rúžový proste. Videl si niečo rúžové, ten Meďo. Ty si chuj. Tam jedno musí byť hore isto. Jednoduchá hra. Jednoduchý, krásny vin. To som dal vin asi po mesiaci. To máš na malo trampolíny? No tak som išiel bam bam. Či jedno bam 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 a preč, alebo... No, tá bude dopredu a máš to, alebo ideš dozadu a dopredu a máš to. No tak som išiel to prvé kolo, ale tam je dôležité, ešte tam je aj tyčka k tomu. A? Čo som dostal? Ja nič. Koľka ty to je vína? Medel sa ale tybo nedal hex? Však menej hovoril, že poslednú ide. Dobrú. Nový banner, aha. Som kúkal, že som na čo dostal. To je 165. tuším. Timer pekne. Pekne. Čau, Medel, timeout. A v tabulke mám koľko vinov? Prečo mám v tabulke 161? Ja, lebo ja som si nepridával cez ten stream 50 hodinový. Jaj, už viem. Jaj, už viem. Body rozdaje? No. Áno. Tu sa zavrál, áno. Dáme znova stávku, nie? Dostane sa do finále. Stavte si. Ideme dať infaliable. Čauko, zonti. Zontaj. Idem, nech sa nemrám na duel. Koľko spávaš? 10 hodín? Strašne s niektorými ľuďmi, normálne, že... Ty vole, stávať na pol desiatu. Koľko vy spávate? Nedal mi checkpoint, nie. Nemôžete sa 12 hodín, však potom ste... Potom máte taký mozek dementný, prespatý, jak Romex. Keď spíš 12 hodín, tak normálne ti to robí už ťažobu na hlavu. To už nie je zdravé. Snaž sa? V prvom kole, načo? Dement furt, to prespatý mozek tupý. 12 hodín, že to je nezdravé. Čo, trollmár? Ola. Som rozmýšľal nad tým farmítom, že ja som to chcel dať, dávno som hovoril, že do tej arény, čo je tu. Ale blbé je to, že ona je až od 6. A to pochybujem, že by dajto došiel od 6 do 8 do 5 žalky. EJ! Len tak, kde sa cubí a ja musím dať tiež. Jaké zľavy, že 3,20 za súb, že čo? Zľavy jak nikdy. Ďakujem za 10 súbov. Za iba 32 eur. Nemám veľké problém stať pre istotu, aha. 20 hodín spánku, to by som nezvládol. Hype, hype! Počkaj, idem ja dať rovno aj.
koľko stojí moje tier 20 eur stojí tier 3 sub. A tých 10 subov stálo 32. Počkaj, tier 3 sub, ale z vlastní stojí iba 16, ale resub... Resub je rovnako dráhy. Ticho. 10. 30, dokonca 30 na 90 iba. Ďakujem, ďakujem. Strema zajtra od 10. do pol 12. cca. Máme splnený sub goal? A gue to co? Gue to co? Dve sa 30 subs a gue to co? Zas ma to tesne minulo, si robíš srandu, nemáš suba, máš ideálnu príležitosť za 3,20 si kúpiť suba, to tu nebolo na Twitchi, to na Twitchi taký lacný sub nebol, ani nepamätám, a on napíše, zase ma to minulo. Taký lacný sub na Twitchi nebol, aj kedy bol taký lacný sub na Twitchi? Keď bol 1. september, tak tuším bol polovičný sub pre všetkých. A odtedy septembri boli stračky. A teraz je celkom dobrý september. No, to kúpíš od pitračičky na 2 dní. Vlastne na jeden asi. Donesu ISO 7. Ja som samo dal 3, 4, počítam ten čupin za 2 dní. No. To máš skoro kebab v Istanbule, no. Zajtra duelik, no. Čo si. 20 subov došlo. Kisať gifted subov, pane bože. Máme koľko? 220. A nebože. September. Od farmíte Bratislave, čo? Ježiš, blok party. No ev, a dúfam aj, že budú ev. Jaký farmí Petržal, keď som hovoril? Mod mit. Ja som bol na fan mit? Mod mit som myslel. Tak pardon. Na mod mite sa vyberie ďalší mod. Aj Romex môže poslať prihlášku. Bude prvá vyhodená do koša. Čo sa stalo? 5 subov ďalších? Počkaj. Nehaž ma! To je taký mix. Ale je to také zaujímavé, je to také živšie, že už to nemáš také, že easy. Že spíš pri tom. To sú chuj. Debili. Uštěniny, plním brzy
celo svetu a koupím ich plný koš místo supermarketu. Oooo, Rus dá dokopy 300 subov, 300 gift subov. 300. Pane Bože. 300 gift subov, 300, 300. Blbé, že teraz sa už nedá vypočítať, že koľko to je dokopy v eurách, lebo jak zmenili tú sumu, aj toto v septembre, tak už nevieš normálne. Ďakujem za 300 subov, 300, 300. Musím to rovnať ešte. Garlic, ale to už nejdem hrať teraz. Dáme ešte kapurkovú po tejto asi. A idem už head, lebo ešte chcem videjko si pripraviť a vyspať sa a ráno vstať ešte. Rípe peniaze. Ďakujem za ďalších 6 subov. Ja to dorovnám hneď, ak prestanú tie alerty, alebo to môžem aj teraz. 6 subov. Pekáš, že David je suboj? Aha! Tak potom. Ich dalo chudákov dokopy. Z 10-8 na 13-8. Mu tam dobre došli tlačice, hovňakovi. Škoda, keby tá posledná mu došla niekam vedľa, tak to je zrovna. Ešte ďalší gifted si rozbil 300-ku. Ďakujem za 17. sub dneska, 17. sub. 17. sub. Prečo vás dalo kopy? Asi boli tiež možno v skladoch, čo ja viem. Tak to asi tak vyšlo. Taká možná sa situácia, keď to nevyjde proste, nie? 7 subov teraz dlžím, nie? Gifted, gifted. Nie 7, ja dlžím 5, 6, 7, 8. Prečo píše Rust gifted sub ani nikomu? To mi nejaké blbý upozornenia. 7, či 6? Koľko ľudí z celkového počtu má suba teraz? Koľko tu je teraz? Neviem, ale to nedáva suba iba tým, čo sú tu práve, že? Ja mám teraz kopec subov na kanáloch, ktoré viem, že som nepozeral. Teraz aspoň neviem, od ktoré sa ním dostal suba. Iba to vidím v upozorneniach, že mám suba, som dostal. No, možno to je tak, že ja keď niekam idem na stream, tak ma dá do zoznamu divákov, ale keď odtiaľ odídem, tak trvá asi 5 minút, kým ma odtiaľ dá preč. Tak možno vtedy. Aj followera. No tak keď je... Nevieme, koľko je subov teraz. No to je ťažko, keď tí ľudia... Tu není... Stály počet ľudí furt. Päť, šesť, sedem dlžím. Ale sub za 3,20 to je... Ukazovadlo? Jaj, tak to nie.
Teda nemám nič také. Ja som teraz porostával suba na u Bordage Lance u Heiky Erika. Ten stream som nemal otvorený, ja nepamätám tiež. Ja stávku ste chceli vyhodnotiť. Do finále nedostal som sa. Ale dobrý kurz bol, ty vole. Už tieniny po nich brzy rozkvetu, nakoupím ich plný koš v místním supermarketu. Už tieniny provoní mi celý dům, až si oběd uvařím, donesu i sousedu. A máte ďalšiu stávku. Už tieniny po nich brzy rozkvetu. Chci sa dívať ráno na duel a ty tam ako komentátor s cústom vlastne má knírem. Ale v prvom deli ešte nemám knír. To som točil. Ja že Leon zaspal, tak ja vtedy. Prvý diel som točil ešte mesiac dozadu. Práve že takto bolo. Že na ten prvý duel som sa ešte, že umýl som si vlasy, ohodil som sa, fajno, vieš. Lebo to bolo predtým, jak bol ten, jak bola ta challenge, prvý duel. Takže v prvom deli budem pekne akože oholený. V prvom deli som oholený ešte. A potom zrazu o týždeň bude vyzerať takto. Pomaly Dávid. Pomaly Dávid. Ten cuk ide nejak, že niektoré mena to berie a niektoré nie. Podľa dačoho. Mne nejde cuk. Oh! Tak, klamem. Tak potom nie je podľa čoho to robí. Asi, alebo neviem, ja neviem, tam mení ten čas, možno 9.30, čo ja viem. Však si pozri program. Hater. To dieťa pozerá vzdelávací program. Čo si? Slajklaj. Matis, čo si? Vzdelávací. Že to nie je kladivo a že to nie je Taptix. Dobre. Ďalšie schumy, pane bože, ďakujem! Díky! Prečo tu ma vždy sa tu ma vždy obehávajú ľudia, tu niečo robím zle v tomto skype. No, už som zle. Už som slow. Aj David, ale. Zde to je dement. Prečo mám furt iný skin tento? No poďme vy hovna. Ale toto je taká nuda, to sa strašne ľahko obísť, toto celé. Keď ideš tým krajom.
Mohol byť lepší ten kanón. Tej moť debili vypadnú. A Morgus ide. A Morgus! Ďakujem z ďalších 5 subov, dokopy 306. Donúti sa ma stať o 8? O 8? Sojka? Ale to nebola sojka. Sojkis. Čo? Idem sláčať, no? Hru sťaží Bitcoin, no? V záhrade. Počkaj, musím... dorovnať 5 subov. Ha, pudík dostal. Aha, vyhráme. Skem. Čo keby sme tu počkali, proste sme tu štyria. No už! To nemyslíš vážne. Amorgos posratý. Choď do ryti! Debilko. Guetec! Gratulujem všetkým subákom. To je... ej! Keď sa zasmeje z Muzi zdat 5 subov, vies pre komaru zdrat subnauticu. Žiadne suby nebudú! To bolo také úsmevné. Že vieš, prečo má Rus subnautizu, chápeš? Sub. Ale nemohol som zasmiať. Pane Bože, ďakujem za krásny 20 eur donáte, pane Bože, ešte aj z Halenge. Už sa môžem smiať? Ideme do finále. Idem si po svoj ďalší vín. Počka, to už nebude asi. Ja som mal prehru medzi tým, že? David vyhral posledne. Tak dáme spoločne, dáme také tímový infariable. Posledne, čo vám mohlo trafiť? Fú. Ty vole, ale 500 subov a ešte aj donáty som dostal. A ďakujem pekne a musím povedať, že Rust mi doniesol v tej káve nejakú pleseň inak. Lebo nechal som tu, normálne som tu nechal ten pohár
na stole dopitý s tou kávou a dojdem sem potom po týždni a bola tam pleseň. Normálne to bola hnusná taká pleseň v tej káve. Pleseň. Pleseň. Hrozký boh? By som to neslo pleseň. A však nehrá hrozký boh. Mohol by sa o to starať. O tú pleseň? To bolo akože to bolo k tomu? Však na spodku iba ostalo, čo som dopil. A bolo to pleseň. To čo je za zradu? Pleseň. Plísn. No a to... Čo je to za gulo? Čo tam robí tá gula, prosím? Čo to je? Čo to prvýkrát som videl? Čo, jak debilko, čo bolo za gulu tam? Prvýkrát som to videl. To sa dá obísť z druhej strany, alebo čo? Alebo proste skončil si. Na mile vzdialené. Hovno na mile, to keby tam tá gula není, tak dobehnem. Koľko subodomantov si dostal cez ten stream hovoril, nemusíš si to mi ja len čísla, však prišlo mi, že išli non-stop. Subov, to som hovoril. Došlo nejak cez 100 subov dokopy. A bolo aj veľa nových, si pamätám, veľa nových. Veľa giftnutých. A v donátoch došlo tak 400-500 asi. Tože... No ma je... 10 eur na hodinu. Tuším, to bolo niečo pod 500. Ľudí stopne a zdrubia sa, že tie potom vieš... Aha. No, dosť došlo, ako to boli dobré hippy, aj followerov došlo. Followerov došlo 5000. A potom mi dá aj 2000 preč od Twitchu, tak asi nejaké boti alebo čo, lebo nemám pocit, že došlo tak veľa followerov. Došlo veľa, došlo, lebo viem, že bolo nejak pod 100 subov a potom bolo nejak už pod 200. Ale nepamätám si už ani hovno, to som bol taký, že už som nevnímal, čo sa deje. Ale on to Twitch maže tý botov potom. Dosť. Čo je dobré. A ja idiot, robím 50 hodín tesne predtým, ako začne september, chápeš? Tupec. Hlupák. Kto má vedieť, no? Kto má vedieť? Pivko logik, no? Kto má vedieť? Lebo na septembri je super to, že to nie je zlacnenie, jak to zlacnenie. Lebo zlacnenie z 5 eur na 4 je to, že aj menej z toho subu mám, hej? Ale september je, že iba Twitch si bere svoj, oný. Ale tam je v tom nejaký sponzor je v tom, zase to vyskakuje, že nejaký sponzor im to isto preplatí. Toto hovno. Prečo som ho vôbec pozval? Prečo som ho pozýval? No. Paprička prvá deviatý? Jak nebola. Tak nebola. Questy nie.
už 28 dní. Čo 7914427. Jaj. Ja, to je to číslo. Grubhub, no, nejaký Pornhub to prináša. No až teraz by to došlo, to čo si písal, to 7-9-1. Po dvoch hodinách. Konečne mám taký priestor, v hlave sa mi uvoľnil. Ma to tam ťažilo, ani som o to nevedel. Prečo nemáš ty zdravo s Mičkom? Čo, my sme s Mičkom kamaráti, aj na akciu ideme spoločnú, na východ. Wow! Jaké točky! Jakú? Gamefire. To je ako nejaké mi došlo, prečo máš tie súby. No a ešte mi dlhý stredný súb. Pobárate stredný, nie čelenk. Mám pokoj na duši, není prvý. Keď nebudem ja prvý, tak ani on nebude. Zelenočený vrap? Dobrý večer, pán 999xx, domino cz1xx. Dlho som ťa nevidel, no to je vidno, lebo si ešte stále si nezmenil nikdy, keď už môžeš. Už keď vidím nejakého deviatkára v chate, čo som ho dlho nevidel, tak je mi jasné, že nebol na Twitchi už asi 2 mesiace. Súby stoja 3, no tak ešte 2 súby musíš dať. Jaj, tak musíš počkať do oktobra a jeden súb dať, tak. Musíš do oktobra, 1. oktobra dať ešte súb. Musíš 1. oktobra. Jak nemôžeš? Lebo ty si zmenil na Nupetr. Ale ty si chuj! Aj vyskočí tam nevie a zavadzia. A ja som dobrý teda. Tupci! Trá, to jedali! Ne, zlá, teraz to lahne prvý. Ja to neprejdem. Ja potrebujem zlatý. Jaký je nick? Ja neviem, aký chceš. Nejaký normálnejší. Kedy si dnes sral? Dvakrát som sral. Ráno a potom po obede.
sú Google, ukazuje? Je tam. Dokúkal som soboty ku Chelsea. Koľká mužky som tých súbol, to ma zaujíma. Počkaj. To nie, v subnautike nebude, to je speci video. Oddelené. 553 som giftol a 1000 je nový odznak, ale ten nechápem prečo je taký, toto je to, čo hovoril David. Počkaj. Potom. Tak, toto je Briti, to čo je? Toto je grc, to čo spravili? Toto nie je fun, toto je sračka. To je... Jak sa toto má hrať, akože? Čo? Jak mám... To není možné. To, čo spravili. To sa iba modlíš. Tu iba stojíš a modlíš sa. Fuhu. No teraz pôjde sem. Ale pozeral som sa, ale tam už tá nula, tá posledná sekúnda trvala tak 2 sekundy. Čau slabko, chodaj ti. Tá posledná sekunda trvala 3 sekundy. A chodaj ti, to aj nebudem sa pozerať, ja ideme sa to pozrieť. Toto sa mi neľúbi, že... Prečo je takýto krásny oznak za 500 a za 1000 takýto hnusný? Sekunda trvala... 3 sekundy. 3 sekundy trvala posledná sekunda. Čo bude? No, stopnem si to normálne. To som mal vyhrať. Sral? Dvakrát som sral. No, máme creep, dobre. Kúkaj, 5, 4, 3, 2. Posledná sekunda trvala 3 sekundy, alebo si len slabko kapta. Chodori ti bager! Dívaj sa. 3, 2, 1, 0. Koľko? Tam malo byť už, že kvalifiet. Tu malo byť kvalifiet. No ja som sa na ňo pozeral, lebo som veril, že to je už to je posledná sekunda, už to bolo jedno. Toto je čo? Tak nebol som vo finále, lebo proste som nebol vo finále. Čau hríbeček. Sme išli s sebou na chate. A sme sedeli vonku.
a išli okolo ľudia a niesli si také malé hríbiky v taškách. Malý hríbik. Malé hríbiky niesli. Nechápem, že sa im chcel trepať až tam tak doriť, kde som boli my. Ale čo by nespravili kvôli malým hríbikom? No však už vyskočte. To bitter, no. Je to tak. Ťaží byty doma. 23k goto idzniki? Uha, to je... To je... To je vriti! Také šťastie. Oni ukazujú do trávy tam, kde som... Ja mi negrcal, že sú tam hrybiky. No, tam musí to byť dobré. Ide si pre ľudskú zmrzlinu, čo si... Super, a zase budeme hrať do druhej, lebo nevedia prehrať títo dementi. Však už si mal zmrzlinu. Si nedaj si už nič. No to nemôže, no. Čak ale pobe už. Spáte otrasný skin toto, táto opica. Tento šimpanz. David, he na ňo. Ďakujem, David. Tak 2 minúty, nie? Ty máš stále ešte byty? Ďakujem, hríbeček, ďakujem, ďakujem. Ale spadnúť som nemohol, lebo som tam ani nebol! Ďakujem, hríbeček, ďakujem, ďakujem. Bo ale dneska tu donatujete, aký by som mal 50 hodinový stream. To už není on. Ale mal by som spraviť ešte, že top byty, nie? Akože, aby to bolo fair. Kedy ma zavolá rastný. Tu vonku sú furt bagre. Tu stávajú tu, one... Nové budovy. 51 kaprúková, no. Že by sa mal urobiť top byty, lebo dole mám, že topka streamu donáte, posledný sub a nemám tam žiadne byty, vieš. A potom hríbik si hovorí, že no... A ja čo? Profitička mi neviem, aký. Ja to, čo mám pozerať od 0.45, som ešte nepozrel. Drunk, ale ja nepijem. Čísiť spese ďalší? Dalsi finale, skok mimo, tears of joy, tears of joy. Tears of joy? Ďakujem, hríbeček, ďakujem pekne. Takže vo finále mám skočiť mimo, hej? Špinavec. To by ty normálne by som tam pridať. Boha... Dneska máte nejakú dobrú náladu. Boha, to je bitov. Rozdojde, šláhne si 30 subov, 20 donate, dojde hríbík, dá si cheese 50 rovno dvakrát. Cheese 50 na mobile? On kúpuje byty cez... Neverím tomu, že hríbík kúpuje byty cez mobile, prečo by to robil? Prečo vôbec niekto kupoval byty cez mobil? Ja to nedám. Či? Pome!
Len cez mobil... Nie. Však cez mobil platí ešte 20... Za 20 eur kúpeš 1050 bytov? Nie. Počkej. Není kedy byť robote na poc... Ale len kúpiť tie byty aspoň... Jak není kedy? Ty to vieš kúpiť cez komp a potom to neskôr... To čo tu zas mám? Čo je toto? Ty to vieš kúpiť cez poc a potom neskôr ich dať? A hlavne, jak píše aj Dávid, že ty vieš kúpiť cez mobil aj nie cez aplikáciu, lebo cez aplikáciu si účtuje App Store alebo ten Play, či čo to je. Tam to nie je dobre kupovať za 20 eur 50 bytov, to nie je dobre. To nie je dobre. Počkaj, jednom. Čo tam teraz bolo, bager? Čo tam teraz bolo za ovocia? Čo tam teraz bolo za ovocia? Tichko. Tichko, nemôžeš nechať. Tri hrušky, dva banány. Jedna jahoda. Nečítam. Tri hrušky, dva banány, jedna jahoda. Debili. Debili. Tri jahody, štyri banány. Tri jahody, štyri banány a jedno kiwi. Tri jahody, štyri banány, jedno kiwi. Tri jahody, štyri banány, jedno kiwi. Však bolo jedno kiwi! Prečo som skákal po hruške, ináč tiež neviem. Ja som videl jedno kiwi. Ja som sa vystresoval, som skákal potom po hruške, neviem prečo. No áno, prehral som, bager. Ďakujem. Ďakujem pekne. No ale, dívaj sa, tie byty, hej? Idem hocikam na stream a chcem kúpiť... Serikám, prečo dávať 1050 bytov? On to kúpe cez mobil. Ty máš 1500 bytov na kompe za 21 eur. Ty kúpeš za 20 eur 1050. To čo je za cenu? No, byty 1050 za 20 eur. Čo je za cenu cez mobil? Fuj. Idem spať a ráno vstávam do roboty. Dobrú noc práve. Ďakujem pekne a pekne sa vyspí. Ale dva... Scam. Prečo sa zvyhra... Prečo sa všetci traja od nás? Vy ste idioti! Dobrú noc. Ja dávam, viete, že ďalšie kolo ideme dať mixy dup. Hej. Dobrú, nevkubr. Však hej, na obdobie chrome a kúpiš tak. Ja som tiež tak Falkovi raz dával zuba cez mobil. Mne to vyplata vynahradí XY krát. Však, ale dobre.
nech ti vynahradí, ale ty zbytočne krmíš špinavcov tých abstorákov. No a počkaj. Ty keby kúpiš za 20 eur z kompu, tak mám o 500 bytov vácej, pane Bože. Teda už 450. Dnes ráno junior duel, áno. Dobrú noc, Bagiev. No to toľko si až berú tí špinavci mobilní, pane Bože. Čo je to nezdravé. No lebo za 20 eur, keď kúpiš cheese bito, tak polka z toho ide do ryti. Polka z toho ide opäť do ryti. To je, mi je to nové ľúto. Michty miniburger. Koľko percent si berú? Tak asi dosť. Tam grabol, či čo? Neviem, jak to majú s tými pomotkami. El grabol dobre. Vedel, že Pekaši vyhral. Ale na špinál sa to zahral. Že Pekaši nečakal podľa mňa, že pôjdu takto. Tu máte mixy, tu byť hovna. Dáme si teraz, či sa do finále v Mix It Up. Dostať sa do finále a hráme Mix It Up, myslíte na to. Stávka 2 minúty. Nazdar šmolko. Každý z party vyhral aspoň raz. Ja vlastne som vyhral! No, už som. Tato aj zabudol. Dal by si timeout. Ale už teraz stačí už výher, už poďme teraz prehrať. Nie? Nie? Ja profi Vincova pozrieť, a kde je link? Tu je. Od 0:45 mám pozrieť. Všetky sfúkne, či čo? No počkaj. Rýchlo to prebehnem a hneď sa na to podívam. Tak, libujeme. Ale ja to teraz nebudem mať, ale achievement. Súkne všetky, jak im vychádza 9 tyčka, im vyšla. To jak im vyšla tá tyčka, čo mají robiť? Hop, a tam... No. Čo sa dá v tej situácii inak robiť? V takejto situácii asi nič, nie? Čo sa tu dalo robiť? Ja už mám, ale mohol by sme ďalšie, ači moment. Dalo sa možno ísť proti vetráku a počkať a skočiť až potom, ale to by neviem, či stíhli sa nestíhli. Čo sa dá tedy robiť? Je pre tým išli plošiny? Však si ostal tam sám, nie? Či čo? Však teda to odišla a potom henta. Čo? Čo je na tom? Ja predpovedal si. Ja lebo mohla spadnúť...
Však tak to je dobre tu stať. No ale toto ako, chudáci. Všetky tri veci sa stretli. Tam sa nič nedá robiť, nie? Ja, ty ste vedel už dopredu, že to sa stane toto, hej? Jaj. Čo si followy idú? Dáme bez čakania, nie? No, bolo 10 minút, lebo na tom streame som to tak mal 50 hodinovom. Aj tak nepomohlo. No to sa dáva tak, že keď je málo retardov v chate, tak dám 0 minút. A keď potom dojdu a je už veľa, tak dám 10 minút. Každý debn. Dibn. Však hovorím, že keď je tu veľa, tak sa to dá. Pekné, čo spravili, sa mi to ľúbi. Čo sme popridávali. Je to viac také fun. Býva sa kladivo, poďme, nie? Ej! Jítus! Býva sa pomaly Dávid. Pomaly Leviatán. Dobrý večer. Followak, lebo nemáš suba. Ja idem do chat. Čo to znamená? Čo to je? Neviem sa preložiť. Dobrý večer. Dochcať? To by napísal sa... To si spravil dve chyby, ja som si dochcať, to by napísal ja sa idem dochcať, ale napísal ja idem dochať. Keby písal ja sa idem dochať, tak to chápem, že ja sa idem dochcať. Ašak keď sa ideš dochcať, tak rýchlejšie hráš, nie? To ma sa vypadlo. Ja idem dochať. Ja sa idem dochcať, ja idem dochať. Chcel ako kedy? No, kedy. Už sa nenechám nachytať, jak minule. Ale keď tam nevidíš, čo je tam za tými hovadami, čo tam je. Čo keď sú 4? Jedna hruška, 3 melóny. Hodok. 3 melóny sú. No, Rus giftoval. Som musel dorovnávať. 3 čokolády, 4 čokolády, 1 hrozno a 2 kiwi. 4 čokolády, 1 hrozno, 2 kiwi. Prečo sa tie ventilátory? Dve kiwi. Čo je kiwi? Bo ja by som sa mal dohodnúť sám so sebou, že čo... To ma ešte zmiasť! Ja by som sa mal dohodnúť sám so sebou, že ako volám tie ovocie, lebo ja volám furt tie ovocia inak a potom sa sám zväčšiem, jak idiot. 3 banány a 3 melóny. A jedna fialová. Tak to vidím.
banány. Fú, tak asi boli, asi ich bolo inak. To je dobrá stračka, ja som videl 3 banány. Kde bol štvrtý taký, alebo čo? Ja tam som veľmi bolo kiwi, no. Sa zmetiem kvôli tomu. Ale... Si nevidel jednu malinu. Ja neviem, to je retardované, ty nevidíš proste za ten kraj, to je demetné kolo. Jak mám vidieť za ten druhý ostrov? A však ty si, prečo si nemutuješ, ja si vždy mutujem, keď dám pek slavu toto. Ale ty si vieš pozrieť ten followage, aj že klikne na svoje meno. Following since October 3020. Ale všetci to spamovali furt, tak sa to dalo presubov. Ale vieš si to pozrieť. Čo si fusí, ďakujem, dobrú noc, ďakujem, dada. Od veľkých čísel dole? To je jedno, nie? Si hovorí, ak chceš. Čo mi vnúcuješ svoje spôsoby? No čo, David? Jedna ti chýba. Pome. No to je šikovný. Nie, šikovný burger. My to dáme všetci ešte a zas vyhráme. Nie je zle. Falgus? To ja by som rád. Jak pamätáš, že ja ju mám stále tuto. Kde tam bude. Tam je. Teraz sa neudívam. Jakže pamätáš si. To asi ty? Ty furt žereš. Výborne. V rádnom finále to je väčšia šanca, že konečne nevyhráme. Výborne. No, vyhodil som ho hneď. Nejak som dostal. Predal na eBay. Na eBay. A stávka, ako bola stávka? Aj tak by verili. Iná round. Dúfam, že to preserete. David mal najprvalší štart. To čo je? To čo je? Tie dvere? Kto? Čo? Nechápem, čo mám robiť teraz. Čo sa deje? What the fuck? Prečo sme na štarte? Ty idiot, prečo sme na štarte, ty? Výborné. Hej, čo to bolo? To si musíme rozobrať. Toto si musíme rozobrať, toto magickou ceruskou. Hej, zrušili mi, 2000 odišlo. To nejaký boti isto boli, vieš. Prosím, David, vysvetli mi, čo sa tu stalo. Alebo Pekaši, alebo dakto schopný. Ideme sa pozrieť.
Takto Demeter som ešte nehral Lost Temple. David mal napríklad asi štart. Kde dozadu? To čo je? Tu sa dalo ísť iba sem. To čo je? Skin? Ja hrám furt s tým istým, s týmto. Sem sa dalo ísť iba sem. Vždy boli iba jedne dvere. Tu? A odtiaľ sa nedalo ísť nikam. Či nie, odtiaľ to sa nedalo ísť nikam. Či sem do ľavých dverí sa dalo ísť? To si nevšimol? Budem skúsiť tieto. A tam boli tie... Tie dvere? Tieto boli otvorené. Čo? Prečo som sa vrátil? Ja si myslel, že sa mi niečo vynechali a tam boli teda, že... A dívaj sa, čo som... Dívaj sa, čo som robil! My úplne zmetení, že nič sa deje. Skúšame všetko a potom tu ostanem s Leviatanom a s hentým týpkom jedným. S týmto a to... S ním som chodil celú hru teraz a Helika sme išli. My sme išli na štart! Fuck! Prečo sme na štarte? Ty idiot, prečo sme na štarte, ty? Ja neviem, kam by tam odišiel, našiel nové dvere. No my sme išli na štart. No, tak to bolo krásne zakončenie tohto dnešného posedenia. Falgujovského. Idem ja postrihať Bravo Stars na dnes a natočiť asi 12 minút chcem točiť. Však ale ty si nečakal strieť, ty si pomaly vyrazil vôbec z miesta. Vidíme sa ráno, no ráno asi ten streaming o 10. Dá sa mi dochat, tak. Mačičky vôbec som už nevidel asi mesiac. Čo je to za záber toto? Na streme nie, isto nie. Bo to by mi ľudia písali a to akože, ja to nechcem vôbec s ľuďmi hrať. Už tie komentáre som nemohol vôbec čítať, ja som nečítal ani jeden komentár k tej hre. Ja vôbec neviem, čo ľudia k tej hre písali, vôbec, nejaký divný kus. No a čokoládek mi občas poslala mačičku jej. Ale jednu vec, jednej správe som sa nevyhol, chápeš, ja si len tak Instagram čítam si žiadosti po správe, vieš, také tiež od nových ľudí. A nevyhol som sa jednej rade. Ty byli. Donát to, čo sa nasral, čo? To bol k čomu? Čo? Neviem. My úplne zmetení, že nič sa deje. Tam je stáby, že od cieľa ideš na štart. Tu ostanem s Leviatanom a s hentým týpkom. Kam išiel Leviatan? S týmto a to... S ním som chodil celú hru teraz, hej. 12 minút sa nastal pritom? Čo? To ja som nevidel. Či... Helika sme išli. To nemôžem pozerať, lebo ešte z tohto spraví Romek klip a bude to, že ty vole, za chvíľku nás tam bude 20. Dobre, odchádzam. Ty blázen, ti si. Našiel som nové dvere, jaj, a nič. Ordem Gek streamuje, vážený. To je môj streamer. No, pri... Xterfat pri ňom zaspával. Alebo Bordar, že tu ešte. Alebo Sumo. Ale ten streamer celý deň tanky, nie? Ešte naobec streamoval tanky. Ten streamer tanky celý deň. To mi bolo zle. Tu sa nastral. To ja nejdem pozrieť, ale klip na 12 minút vôbec. Vôbec.
Miška do vody? Však ho není vo vode. Last of Us. Fuj! Má putek parilkár. Čo to je vidno, že to je green screen celkom. A... No, títo hrajú hry, to skôr... Všetci hrajú hry, to by som dal niekomu inému, by som dal hosta. Čo tu máme? Pane Bože. Pane Bože! To ja sa bojím už scrollovať ďalej. Ten klip je pohode, jak to? Nie som spoiler, teda myslím, tomu neverím. Že teda myslím. Dá tam full webku. Tak ale to sú 2 sekundy spoilerov. Ja neviem, čo komu mám dať teraz akože tomuto. Meantime, Jack was holding fast to the post and the sawhorse was tearing along the road like a racer. Neither of them knew Tip was left behind, for the pumpkin... On či hovorí, že sup? To bude vypadať, keď si to označím. Á, ono mi to trošku zamrzá, jo? Fluff CZ, on dneska Tamtix hovoril. Ten kreslil Tamtix a Burger som videl. Takže tak to bylo. A je to mufty v chate. Tak to bylo. Ne, my musíme ešte streamovať. Ja budu ešte streamovať dneska, dokud nebudu mít 700 lidí. Tak. Dory, či toľko nemáme. A my už sa chce, že už je mu navené. Budem sa kresliť. Dáme tomu to. Ja by som poprosil kartu Chrisa. To kresil tam Tixa. Aj na zakázku, jakého Chrisa. Jo, toho Chrisa, ja som neviedel. Ja ho znám od včerejška, takže... Dobre, Romek si ti snal fulový. Romek už došiel. Ďakujte, máme 69 lidí. Majte sa pekne, vidíme sa ráno. O 10. ten duel, hej? Taký kratší stream. A tak, ďakujem, že ste boli a za kopec subov dneska, donáty, bity, ďakujem pekne, ďakujem. Už mám 69. Díky. A typeček pekne kreslí. A tam ty sa kreslil jeho burger a fakt pekne kreslí. Dobre, to je. Také tak môžete večerný chill dať, prídem ak chcete, ak nie, tak idte do faka. Dovidenia, ďakujem a vidíme sa teda, hej, vidíme sa, doví, dobrú noc, gn. Čus. Čo je? Vlčici, to by byl boj. Ale. Čo chce? Vychovaná vlčice. Grejné tretie... Request? Is now following. Ďakujeme ti, grejné tretie. To nejdem teraz robiť request. Mne by zajímalo. Však mám asi tak 10 sekúnd. Ksi ich trup a už jedeme pred 700. Však mám asi tak 10 sekúnd. Unman request od koho? To môžem povedať, prečo môžem povedať, okej, okay, ja som si nebyl istý. Dáme si request na budúce, ráno v momente. Gene, dovidenia, ráno dáme, už nás odpája nás, ráno dáme unban request. Gene, odpája nás, dovidenia, dobrú noc. Ja vím, že není. Už máme 700, idem nakresliť niečo. Čus! Ja som chcel spať. Máme 700. Krúci dál. Dokonce 701 pravděpodobně. Ale, ještě další. Dívko is riding with party of 73.
Děcka, vy jste tady hustí, tady to je teďka drsné. Drsné. Díkuji s raiding v party of 73. Jak se máte? Děkujeme vám za raid. Ah. Big talent, rysnáflu, my se právě před... Jdeme se dochát, doví.